tým zaujímavé, že sa stretli traja žilinskí hostia, každý má nejaký... V Žiline. A v Žiline. A každý stretne sa Žilinčan. Nejaký iný vzťah ku Žiline. Niekto tu prežil celý život a niekto už je... No, pardon, pokračujte s vami. Takže ja vítam pani Soňu Holubkovú. Tu je nielen ako psychologička, ale ona všelijaká riaditeľka rôznych... funkcionárka. Akože riadiš všade, vieš, upratuješ a vynášaš svoje. Rôznych inštitúcií, ale čo je pre mňa najdôležitejšie, že je aj mama jašidielne a mama troch detí a teraz už je stará mama napríklad. Troch vnúkov. To je taká funkcia. Okrem toho je Slovenka roka 2013 a takisto... To nebola moja zásluha, neboj sa. Málo je tých Sloveniek, no. Málo. Asi veľmi, veľmi takto. A dnes sa spýtam, že, či som zabudol na niečo podstatné pri tomto predstavovaní. Ja som niečo nepovedal, aby si doplnila. Áno, ja som totižto nie Žilinčianka, ale som sa narodila v Banskej Bystrici a potom som sa sem vydala. A som tu teda dlhšie, ako som žila v Banskej Bystrici. A ešte niečo podstatné som zabudol. Nie sme Žilinčania, lebo Jozef sa narodil v Litovskom Mikuláši a ty v Rímavské Sobotky. To neskôr dojdeme. Dobre, druhý host je Jožko Kolejak, ktorý sa narodil v Liptovskom Mikuláši, tiež kus života prežil v Žiline, teraz je v Bratislave. A Jozef je robil v umeleckých agentúrach ako copywriter a je vyštudovaný dramaturg a hlavne scenárista. Ak pozeráte niekedy, buď cielene alebo omylom, televízne seriály na komerčných televíziách a teraz už aj v STV, tak Jozef je autorom takmer, a spoluautorom takmer všetkých seriálov, ktoré sú tam. Čiže v tomto je profesionál a ešte okrem toho je pedagóg na Vysokej škole muzických umení v Bratislave. Zase, a teraz otázka na teba. Vynechal som niečo podstatné, skús doplniť. Neviem. Dobil som aj v rozhlase. A pozor, ak čítate Týždeň, tak a čítate rubriku o varení, no to je na predposlednej strane, tak Jožko je autorom všetkých týchto kulinárskych článkov, to je on, Jožko Koleja, ktorý bravúrne píše o kulinárskom umení, sám, no ja neviem, prednášal o japonskej kuchyni na Trenčianskom hrade a je ochotník, teda ochotník, on je dušou ochotník, hoci je profesionál a pomáha ochotníckým divadelníkom v Púchove, tak toto ešte mám toľko o tebe ešte. Ochotníkov som videl jedno predstavenie. A ja napríklad režíroval v Slovenskom národnom divadle taký cyklus, ktorý sa volá Modrý salón, tak v tom režíroval také divadelné predstavenie o zložené z básni Ivana Štrbku. Ešte niečo o tebe? Stačí. Posledný náš host je Ďuro Rajman, takisto nenarodil sa v Žiline ako všetci hostia, ale čas života veľmi takú tvorivú a plodnú prežil v Žiline a teraz je v Bratislave a takisto ako Jozef sa živil ako copywriter v rôznych umeleckých agentúrach a takisto ako Jozef zasahuje do scénarov a potom z toho tí ľudia žijú a sa dobre majú, ale tá srdcovka, tá voľná tvorba, tam je. A teraz Juraj napísal takú knižku Vianočka, udatný... Dlhý názov. A začína Vianočka, udatný. Je to taká roztomilá knižka pre deti, dnes aj deťom čítal. Jeden chlapec sa aj smial. Oni sa aj smiali, hej, tie deti. Rozmýšľam, nevedel som o tom, že či ho to dievča šteglí. Nie, ale potešilo ma to. Ilustrovala to jeho žena Vanda Rajmanová. Takže asi toľko. Autor tiež televíznych scenárov som povedal. Takže toto je taká zostava. My na začiatok si vyskúšame naši hosti, keďže sú všetci tvoriví, aj Soňa, hoci ako taká psycholička sa zdá, že nie je tvorivá. Naopak, Soňa je tiež veľmi tvorivá. Čiže ja vám poviem nejaké slova, skúste mi povedať hneď prvú asociáciu, čo vám napadne. Takže, keďže témou festivalu je Veta Vita Vata, tak to sa bude odvíjať celé toto naše vstup, antre,
od týchto slov, takže skúsme zatiaľ správa. Víta. Víta káva každé ráno. Víta. Vítaná. Vítajte. Vítajte, výborné. Veta. Prvá. Veta. No tak posledná. Veta. Pravá. Dobre, už nemusím sa zopakovať, takže vata. Prvé. Prázdnota. Prázdnota. Nemocnica. Nemocnica. Seriál. Sony? Svetokrádež. Svetokrádež, vata, dobre. Ideme ďalej. Kreveta. Prevert. Koktejl. Šalát. Kravata. Vemeno. Hustá. Otec. Otec. Dôstojnosť. Dôstojnosť. Vytasený meč. Súboj. Vikingovia. Seno. No lebo aj vo Vita, vo vytasenom meče je Vita, aby ste videli jej. Ale aj to seno. A teraz, gravitácia Ivety. Hlboká. Jan Krstiteľ Baláš. Asociácia prvá, čo ti vystane na mysel. Gravitácia Ivety, čo by to tak malo? No, mne to hneď prišlo na rozum, že pád no. Zbytočný. No, to je. Destruktivita závita. Skrutka. Tričko. Diera. Kas. No a posledná asociácia. Konštruktivita závetu sveta. Mlinček na meso. Zúčtovanie. Kniha mŕtvych. Kniha mŕtvych, výborne. Tak táto téma mala preveriť tvorivé zdatnosti našich hostí a nielen to, ale načrieť do ich nevedomia. A tak hodnotíte sami, mne sa to páčilo. Poďme ďalej. Teo Festival, Vita, Veta, Vata. Tak poďme o Vate. Čo je pre vás Vata? V scenári, v jedle, v umení, vo vzťahu, v živote. Vata. Nuda. Nuda. Alebo vieš aj niečo konkrétne? Ja už nehráme tú hru? Nie. To je takže vata. Scenári, v jedle, v umení, vo vzťahu, v živote. Čo to je? Čo by si o tom vedel povedať? Skúsenosť, ktorú si zažil. Je sterilná, alebo prosto bez ostrých hrán a tak ďalej, áno. Ale zase, keď to vo vate, alebo vo vatičke, tak už je to niečo iné. Ale keď je to vata, poznám veľmi dobre vatu, však celý život pracujem s tým kilogramy vaty. Scenári je vata. Scenári, keď sa bavíme o tých seriáloch, tak tam tá vata je síce zbytočná, ale potrebná. Ja neviem, no. Čo s vatou. Je to strašné, že... Strašné. Že človek sa rád ako keby tou vatou obklopuje, pretože je bezpečnejšia než to, čo je pravé, alebo to, čo je namáhavé, alebo to, čo je aktívne. No, tak tá vata je to pasívne, čo musíš trošku ochutiť, aby tá vata mala nejaký smrad a vyzerala, že je makovú buchta. Dobre, Jožko, čo je pre teba vata v jedle napríklad? Čiže to čo to je vata, čo tam takom, nepatrí. V tom pejoratívnom zmysle. To je nejaká náhražka. Ty si kulinár, ty si chodil po svete a ochutnával veci. Čo je? Ty varíš, ty vynikajúce píšeš o jedle. Čo je vata v jedle? Vata v jedle je múka. Múka. Múka by tam nemala byť jedle? Nie, častokrát je to niečo, čo sa nadstavuje. Vata sa niečo nadstavuje, byť, čo tam nemusí byť, aby toho bolo viac. Kde alebo múka na aby viac? To rýchlejšie zasytilo. Kde je múka na viac? Kde by si ju nedal? No napríklad teraz už... Múka sa dávala napríklad do omáčok, pretože
robila to jedlo ťažším. A ty čiže, si myslíš? Čiže muži, ktorí chodili, ja neviem, rúbať drevo alebo chodili do hory, tak mali viacej škrobu a dlhšie im vydržalo tá strava. Sa zasytili a bolo to výživnejšie a nepotrebovali tak často jesť. A teraz, keďže už nerobíme tak ťažko ako predtým, tak tá múka tam netreba, tú múku tam netreba. Čiže už aj tá francúzska kuchyňa, ktorá je v podstate na tých zásmaškách, to trošku založená, ale iba trošku, tak sa to ako keby vynecháva. Lebo je to už vata, je to niečo, čo nepridáva chuť, ale čo pridáva v podstate vlastnosť inú, to znamená, že človek sa rýchlejšie zasytí, alebo človek sa rýchle, alebo je to o množstve, že má pocit, že toho veľa zjedol. A v scenári vata? No v scenári je to v podstate podobné, že je to niečo, čo... Áno, a ešte to má jednu funkciu, že toto jedlo zlacňuje. A to sa dostávame k tomu scenáru, že tá vata, ako Duro povedal, je niečom obťažujúca, ale zároveň mimoriadne potrebná, pretože keby tá vata tam nebola, tak by sa tie seriály napríklad nedali vyrobiť. Prečo? Pretože pokiaľ hovoríme o komerčných televíziách, tak jednoducho ten seriál sa musí zaplatiť z tých príjmov z reklamy a tým pádom človek môže vyrobiť iba 7 exteriérových scén a 27 interiérových scén. A v tých interiérových scénách musia byť postavy a rozprávať sa o niečom, aj aby naplnili tie interiérové veci. A zároveň nemôže človek veľmi ponáhľať s dejom, pretože potom by sa za tých 75 častí stalo toho pre tú rodinu toľko, že by to bolo veľmi neuveriteľné. Takže sú tam isté ako keby vatové veci, ktoré ten seriál umelo nadlžujú, ale tým pádom aj zlacujú. A to je podobné ako v jedle. Že v podstate ale paradoxne ho robia ešte aj stráviteľným pre to publikum, ktoré ano, nechce. Pretože tie seriály nechce sú... tú sviečkovú. Chce tú nadstavenú omáčku v podstate. Áno, sú konzumenti jedla, ktorí sú náročnejší a potrebujú uspokojiť svoju nejakú takú primárnu potrebu. Ja by som to nerad dehonestoval, každý má iný život a proste viem si predstaviť, že ľudia, ktorí toho sú unavení a prídu domov, tak si neotvoria Dostojevského alebo proste nepozrú si nejaký strašidelný Buñuelov film, ktorý ich ešte viacej ponorí do nejakých existenciálne ladených polôch, ale radi si oddychnú pri jednoduchej rozprávke pre dospelých. A to je ten seriál, to je ten jednoduchý oddych, také ubezpečenie, že ako nám v rámci mojich možností mravne, že dostávam možno nejaký príklad niečoho, čo ma ubezpečí, že áno, som na strach, že žijem tento život a ten život sa podobá, žijú ho aj ostatní ľudia podobným spôsobom. A tie denné seriály majú ešte aj taký ten, niekto o tom nerád rozpráva, ale v podstate aj taký ten edukatívny rozmer, že častokrát sa tam objavujú problémy, s ktorými tí ľudia nemajú ešte skúsenosti, ale ukazuje sa tam cesta, ako ich riešiť. Prípad dielých seriálov, že sú to úplne také bežné keby problémy, ktoré prichádzajú a na základe tých dramatických nejakých spracovaní sa ukazuje, akým spôsobom dospieť k nejakému riešeniu alebo akým spôsobom sa to môže zničiť. Ďakujem sa mi. Vata vo vzťahoch, vata v živote. Nemám komentovať to. Nebude. Vata vo vzťahoch je... Vata vo vzťahoch je, keď hráme nejaké divadlo, ktoré sme sa možno naučili zo seriálov a hráme to potom ako medzi ľuďmi a nie sme to my. Tak to je pre mňa vata. Ale ešte horšia než to je pre mňa ľahostajnosť, že nehráme vôbec. Že sa vlastne vyhýbame reakcii na ľudí, ktorých stretávame. Pretože paradoxne opakom lásky nie je ľahostajnosť, ale nenávisť, čo je ešte stále silná emócia. Tak ako vďaka Bohu aj za ňu. Ale tým, čo nevyjadruje vôbec žiaden vzťah, je práve ľahostajnosť. Ty by si aký napísala scénu, keby si mala tú možnosť, čo by tam bolo, aby tam nebola vata?
Ja by som určite nepísala scenáre, lebo to vôbec neviem. Možno by som opísala nejaké príbehy, s ktorými som sa stretla, ktoré by sa určite dali odohrať ako v jednom dieli, takže by určite by sa ma nezarobili. A keby som teda vedela, tak by som písala rozprávky. A rozprávky sú podľa mňa také ako zhutnené naopak príbehy, kde je aj jasné východisko. A pre mňa ešte rozprávky sú veľmi dramatické, ešte majú v sebe poéziu a symboly a naviac ešte vždycky to dobro zvýťazí. Neviem, ako je v seriáloch, lebo to nepozerám. No, tam tiež tam musí zvýťaziť. Dobre, ďakujem. Teraz o pravidlách v dobách starovekých. Bolo aj grécke divo, antické a tam bola že expozícia, kolízia, kríza, peripetia, katastrofa. Boli tam nejaké pravidlá, že takto sa to píše. Bol klasicizmus, tam bola jednota času, miesta, deja a tak ďalej. Vždycky boli nejaké pravidlá. Moja otázka je, že existuje teraz v umení a v scenaristike nejaké pravidlá, ktoré treba dodržiavať, alebo ktoré sa dodržiavajú, lebo tí ľudia ich teraz pokladajú za dobré. A to isté zase pre Soničku, že ako to je s ľudskými vzťahmi, ktoré, či existujú nejaké pravidlá pri ľudských vzťahoch, ktoré treba jednoducho rešpektovať. Keďže nepíšeš scenáre a zaoberáš sa aj s ľudskými vzťahmi, tak tá otázka je o ľudských vzťahoch. Ale môžete odpovedať aj na iné, ak sa vám... Vy môžete odpovedať na ľudské vzťahy, som na scenáre. Takže Ďuro, skús no, povedať, že či existujú nejaké pravidlá, ktoré by sme mali rešpektovať pri písaní televíznych scenárov. No ide o to, že o čom hovoríme. No, keď... Tak ako som tie príklady z Grécka, z antickej drámy... Viem, ale keď máš televízne scenáre, tak televízne scenáre to je opäť príliš široký pojem. Tie pravidlá samozrejme musíš ovládať vtedy, keď ich chceš dodržovať, alebo aj keď ich chceš porušovať. Ale samozrejme, že sú to pravidlá, ktoré súvisia povedzme so spôsobom rozprávania, ktorý prislúcha nejakému žánru. A hlavne, keď chceš slúbiť divákovi niečo, to je žánrové, keď mu slúbiš horor, tak musíš dodržiavať pravidlá hororové, keď chceš slúbiť komédiu, tak musíš dodržiavať pravidlá komédie. Keď máš trošku akoby vycizelovanejšieho diváka, tak tie rôzne pravidlá môžeš kombinovať a vytvárať ďalšie, alebo ich naopak môžeš porúšať. Takže pravidlá sú samozrejme dôležité aj preto, aby si ich z princípu mohol povedzme obchádzať. Ale určite sú pravidlá dôležité v cestnej premávke. Povedz aspoň jedno pravidlo, ktoré si hovoríš, tak toto je pre mňa zatiaľ taká vec, že to rešpektujem, keď píšem dialógy. To je to, o čom sme sa vlastne trošku rozprávali už aj do obeda tam u vás na škole, že napríklad keď píšeš ten denný seriál, tak pravidlom, keď píšeš dialógy, je, že tá postava to, čo cíti, to hovorí. Musí byť transparentná, musí byť svojím spôsobom prvoplánová, pretože ty nemáš iné prostriedky, ktoré by si mohol aplikovať tej situácii v tom žánri na to, aby divák pochopil, že tá postava je smutná. Je smutná, tak pláče a hovorí, že je smutná. To je pravidlo, ktoré používaš v istom žánri alebo v istom štýle. A niekto, nejaký intelektuál by ho povedal, to je lopatizmus. No áno. Je to lopatizmus, pretože je to v tomto žánri potrebné. U Tarkovského sa s tým nestretneš. Práve naopak, tam je pravidlom, že rozpráva niečo iné, než len to, čo ukazuje, alebo než len to, čo tie postavy hovorí. Áno. Ale neviem, či to súvisí s pravidlami, alebo s kusom, alebo s tým, čo sľubuješ. No, keď sľubuješ puding, tak nemôžeš urobiť rezervu. Alebo donedávna bolo v rozprávke také základné pravidlo, že dobro zvíťazí nad zlom. Dnes žijeme v postmodernom svete. A čo si o tom ty myslíš? Že platí to v rozprávke dodnes, alebo... Myslím, že tá rozprávka je zasa niečo iné, pretože rozprávka nie je len literatúra. Rozprávka je nejaký návod na život, alebo návod na riešenie situácií, respektíve rozprávka je možno, že buď návod, alebo expozterapia. V tej rozprávke je častokrát, a tam je myslím potrebné zadržiavať pravidlá,
v rozprávke obvykle ide o to, a to bude asi Soňa vedieť aj pomenovať, ja už si to tak nepamätám, ale máš vlastne na začiatku máš postavu, ktorá je it, potom musí urobiť niečo, aby sa stal egom a potom super ego. To znamená, že najprv nevie, čo má robiť, potom na to príde, potom to vykoná. Pomôžu mu nejaký zázračný, neviem čo, aby človek nestratil vieru, že neostáva sám. A najčastejšie v rozprávke nakoniec sa buď vzdáva toho, čo dosiahol, pretože pochopí, že je dôležité sebaobetovanie. To znamená, v tej rozprávke naozaj netvrdím, že neexistuje vybočenie z pravidel, ale v tej rozprávke je to vlastne, a teraz si nespoň, ako sa volá taký švajčiarský terapeut, ktorý napísal taký, že za tajomstvom rozprávok tento nádherne hovorí. Jedna z najkrajších knížek, ktoré som kedy o rozprávkach čítal, a spomeniem si na to, ako sa volá, keď na to prestane myslieť. Tak tento vyslovenie akoby demaskuje alebo popisuje veľmi presne, ako v rozprávke je dôležité, aby ten čitateľ, väčšinou dieťa, rástlo s tou postavou. Najprv myslí sám na seba, potom sa zamiluje, začne myslieť na niekoho iného a potom pochopí ešte ten tretiu rovinu a akoby vzdá sa dokonca niečoho na konci. Zahodí tú čarodejnickú paličku, pretože... Prospech nejakého dobra. Prospech nejakého toho vyššieho pravidla. Ja myslím, že ale to je otázka, že či ty to musíš vedieť, keď píšeš tú rozprávku. To je otázka, či ty tie pravidla musíš poznať vtedy, keď niečo vytváraš, je totiž pravdepodobné, že ten žáner častokrát je oveľa múdrejší ako ty sám. Takže nemusíš tie pravidlá ani poznať, ale akoby to nad tebou ti niekedy poradí, alebo ťa ten príbeh sám dovedie k tomu. No a možno, že je to už tiež len vecou toho, že žiješ predsa v nejakom kontexte, niečo si predtým čítal, niečo si videl, takže tá štruktúra samozrejme. Je akoby daná. Ale môžeš ju samozrejme povedať. Ďakujem, Jozef. Pravidlá. Myslím, že tie základné pravidlá sa vlastne nemenia. Ani proste tie dramatické skupy, ani... Lebo tie sú dané ako keby pozorovaním rozprávania. Čo sa mení je móda. To je ten klasicizmus, to je tá baroková literatúra, ale v podstate tá základná štruktúra je vždy ukrytá v tom rovnaká. Proste tých jednotlivých 5 bodov toho stupňovania alebo rozprávania príbehu. A dokonca si myslím, že je to aj v žánroch, že v podstate v bodoch to tam vždy nájdeme, iba tie prostriedky sú vybrané inak. Či už sú to komediálne alebo hororové. A podobne je to aj v jedle, že v podstate cieľom je vždy poskytnúť teda najesť sa a poskytnúť tiež nejaký zážitok, teda zmyslový. Vždy to bolo s tým spájaný, možno sa chce len najesť, to zrejme nejakým spôsobom už veľmi niečí, sa v tom nevýpeme. Ale niekto to proste vymyslel, že je celkom pekné si to kultivovať ako pôžitok. Tak ako rozprávanie príbehu, hej, že vreme to začalo tým, že vedľa je tiger, nechoďte tam, hej, alebo toho, a potom to transformovalo, toho zožral tiger, keď tam išiel. Čiže sa to ako keby kultivuje ten pôžitok a v podstate sa zistilo, že treba mať, že na to, aby to fungovalo, treba mať nejakú pevnejšiu štruktúru. A Aristotel vymyslel toto a v podstate ono sa to vtedy nepohlo. Pohla sa len móda. No a teraz v tých seriáloch, tá móda je taká, že tie žánre sa v podstate miešajú. Ani my na Slovensku nemáme vlastne čistý žáner, lebo tie denné seriály, ktoré máme, tak to je vlastne taká jemne posunutá telenovela. Do takého dennejšieho šatu. Menej takého exaltovaného, viacej takého slovenského rozprávkového. Boli tu pokusy o nejaké, ja neviem, kriminálky, ale tam tiež je problém, lebo kriminálku treba točiť v noci. Veľmi málo vecí sa deje v takýchto, čo je ešte pri drahe v súčasnosti, čiže to vie iba STV. Čiže my sa tiež tak akože, že sme na plúze dobývamo, varíme z nich čo, ale len preto, aby to bolo lacné. Ty si do obeda hovoril, že, a to sa
tak páčilo, že povedzme, také pravidlo je, keď ten scenarista si hovorí, aby to malo dobrú sledovanosť, aby to tie people metre nejako zniesli, keď začne manipulovať, obyčajne to skončí neúspechom. Áno, pretože keď je tam ten úmysel manipulovať, tak v podstate človek podceňuje toho diváka. A on to cíti. Že proste tam, ono sa to nedá veľmi oklamať. Aj preto, pretože tie seriály musia dosiahnuť isté čísla, ktoré sú dosť veľké. Že musia zasiahnuť minimálne 30% populácie, ktorá má zapnutú telku. Čiže to je strašne veľa ľudí. To je okolo 800 tisíc ľudí. 600 tisíc, 800 tisíc ľudí. A o tej 8, teda pol 9 už večer. Čo je veľmi ťažké. Namiešať ten mix tak, aby tomu príbehu rozumel aj človek, ktorý je veľmi unavený a nestíha sledovať veľmi rýchlodej, alebo žehli, alebo mu niečo spadne, čiže to musíš trikrát zopakovať. Alebo to takto veľmi explicitne hovorí, takzvaný, že zákon padajúceho jablka, niečo aj v knihe je, že proste padne a musíš stále vedieť, o čo ide. A zároveň aj uspokojiť teda, ak nie teda intelektuálneho diváka, ktorý samozrejme radšej číta alebo si stiahne niečo náročnejšie zo zahraničnej produkcie, ale minimálne vysokoškolsky vzdelaného človeka, ktorý zase reklamne nie je až taký zaujímavý. Aj to nám už bolo povedané, že nie. Ale tá ambícia tam je. No a väčšinou sa to dosahuje tým, že tá sledovanosť je, že vlastne tie príbehy sú vlastne rozprávky, pretože je to vlastne pre detského diváka. V konečnom dôsledku tie romantické série. Pre dospelého diváka s detskou dušou? Nie, pre dospelého diváka s deťmi. Hej, že vlastne si sadnú s deťmi, áno. No, tým sa to páči najviac. V podstate je to takto, áno, rodinný seriál sa deťom nechce deti. Napríklad najúspešnejší komediálny, čo boli tí susedia, tak vlastne tam to bolo úplne zjavné, tam boli deti. A to vlastne, úplne iné spoločnosti. No. To vždy trochu šokuje. Ale tie tvrdé čísla. Ešte máš nejaké pravidlo, keď píšeš, povedzme, si včera alebo predvčerom písal scenár alebo minulý týždeň. Máš niečo také, že si hovoríš, že no, ale toto musím dodržať. Termín. No, termín, ale to sa niekedy nepodarí, ale akože dodržiť. Termíny sú dôležité. Dôležité je nevybočiť zo žánru. Ono sa to často stáva, že môžete mať pocit, že toto by sa dalo napísať ako keby tak akože rafinovanejšie, ale v podstate je to áno, dajme tomu, alebo rýchlejšie, alebo hutnejšie. Ale treba pamätať aj na to, že v podstate ono, keď sa to natočí, a ono, aj tie podmienky točenia sú veľmi také akože šibeničné na Slovensku, že v podstate ten režisér ani tí herci nemajú veľmi čas to čítať. A rozmýšľať nad tým, takže to musí byť veľmi, veľmi jednoducho napísané, aby sa to dalo veľmi rýchlo natočiť. Pre porovnanie, na západe sa vlastne v Amerike sa točí 6 obrazov denne, na Slovensku sa točí okolo 25. Čiže častokrát sa stáva, že ten herec má jeden deň iba posteľné scény a iba si prezvyká píšem a partnerky sa mu menia posteli, lebo sa točí 17., 32., 45. a všetky tie posteli. To si pamätajú? Nie. No nie. Kto si to pamätá? Kto si to musí pamätať? To skriptka. Skriptka? To je celé niekto spravedlčíko. Sony, pravidla vo vzťahoch, ktoré by sme mali rešpektovať, existuje také niečo? Alebo... To sa tiež vyvíja teda. Kedy si sme mali také ako zákony. No ja si myslím, že jedno, čo platí, že čo do toho vložíš, tak ako z toho vzťahu môžeš čakať. Teraz nemyslím nejaké morálne pravidlá, alebo... Ale na rozvoj vzťahov. Ako na akcie a reakcie. Ako napríklad, ako keď si niekoho nevšímaš, tak ako môžeš očakávať, že si ťa tiež nebude všímať. Alebo naopak, môžeš dosiahnuť absolútny opak, že vzbudíš záujem. Ale musíš to mať premyslené dopredu. Najhoršie ako v tých vzťahoch je, že to vlastne ovplyvňujú najmenej dvaja ľudia. A my sme také zamotané teda
bytosti, že nevždycky hráme takúto čistú hru, nevždycky ako vieme, čo bude po piatich ťahoch nasledovať. A ešte pri tom musíme ako bojovať sami so sebou, lebo my máme také hranice v sebe, alebo hlasy, ktoré vlastne celý život môžeme prekonávať. Prvý je taký hlas posudzovania, a to je, že ja už dopredu viem, kto ty si. A to sa dá vlastne len takým úprimným záujmom od toho človeka naozaj otvoriť. Čo to je neviem? No. Taký druhý hlas, ktorý v sebe máme a ktorý tiež ako sa častokrát v tých vzťahoch obsahuje, teda objavuje, tak to je taký hlas cynizmu, že neviem ani nemám záujem prežívať to s tebou, čo prežívaš ty, a tak to odsuniem, zľahčujem tú situáciu. A s tým sa dá bojovať zase, že to s tým človekom prežijem, že použijem svoju empatiu, pozriem sa na tie veci ako s aj jeho pocitom, čo je komplikované a preseri, ale už asi príliš komplikované. A tretí hlas, ktorý je taký náš ako najsilnejší a najviac nemusíme pracovať, je hlas strachu. Lebo sa naozaj bojíme nových vecí, nových vzťahov, nevieme, ako, čo nás čaká. Takže náš strach nás niekedy zastaví pred tým, aby sme poznali nových ľudí, vytvorili nové vzťahy. Tak a s tým bojujú obidvaja najmenej, keď sú v tom vzťahu najmenej dvaja. Tak si viete predstaviť, ako tie rôzne kombinácie, čo s čím naráža. Ale na druhej strane musím povedať, to, čo v tých seriáloch vy hovoríte, aby to bolo čo najjednoduchšie na porozumenie, tak v tých vzťahoch taká tá autentičnosť a to, čo myslím, cítim a konám, je naozaj v jednote, tak o to je to zjavnejšie potom, že ten druhý človek sa lepšie prečíta a skôr ti uverí a môže sa aj skôr otvoriť. Čo treba rešpektovať u druhého? No najlepšie je, keď nečítam ako jasnovidec, ale pýtam sa otázky, ako to ten človek vidí, ako ma to zaujíma úprimne, ale naozaj úprimne. Že chcem sa pozrieť na ten svet aj jeho očami a potom prípadne aj cez jeho pocity, lebo aj v jednej situácii môžeme mať rôzne zážitky a rôzne pocity. Tak to myslím si, že veľmi pomáha a málo diskutujeme, že ako keby sme hrali čierno-bielu, alebo čo je dobre, čo je zlé, a málo otvárame priestor na to, aby sme porozumeli aj tej druhej strane, ktorá nie je na tej našej vždycky. Tak to, a tam väčšina zase nás drží ten strach, že by som sa musel trochu zmeniť, niečo so sebou urobiť. Tak to sú také skôr výzvy, ani nie pravidlá. Dobre, ďakujem. Ideme na ďalšiu tému. Tá je, že ako sa dá uživiť? Buď písaním, ale pre teba je, že pomáhaním ľuďom. Ako sa dá týmto uživiť? Sú študenti, povedzme, ktorí študujú od gymnáziu, alebo nejakú strednú školu, alebo nejakú vysokú, a už sa specializujú, a niekto by chcel pomáhať ľuďom a chcel by sa tým, nepotrebuje zbohatnúť, chcel by sa tým uživiť. Ako sa to dá? Musí robiť dobré, ľudia mu musia veriť. Ja myslím, že to je také akože rozhodnutie. Keď človek sa chce niečím živiť, tak potom to začne akoby rozvíjať a že je užitočný tým druhým ľuďom. Hej, že nemôže len, ja neviem, keď som sa rozhodla, že budem len ako ľuďom pomáhať tým, že im budem venčiť psi, tak ak by som sa chcela zdokonalovať v tom, tak musím poznať tých ľudí, musím poznať to, čo chcú, a musím to robiť tak, aby to tí ľudia potrebovali. Vieš, niekto je úplne idealista a myslí si, že chcete pomáhať úplne zdarma, čo je základ toho, a základ nezištnosti, čo si myslím, že je dobre. Ale keď to preženie, keď prejde tie hranice, tak zomrie a potom už nikomu nepomôže, zomrie od hladu. A keď, alebo jeho rodina zomrie od hladu, lebo on všetko nezištne robí. Ale pozor, že tam pre mňa je tam, že čo si zaseje, ten život mi prinesie. Neviem, či mi rozumieš celkom. Ale že dá to robiť aj idealisticky, ale keď to robíš dobre, ten život ťa nenechá, aby si zomrela, aby tvoja rodina zomrela. To som tým myslel.
A že ako sa to dá? Tomu veríš? Ja viem, že to tak je. Hej? No mne sa tiež nestá, tiež že to by. Tak nemôže byť. Ja si myslím, že každý robím, že... ako chce niečím prispievať. Ako to, čo ty hovoríš, že či za to chce peniaze, alebo nechce za to peniaze. Ale jedno z tých akoby rozhodnutí je, že napríklad ako sa rozhodne mať rodinu a potrebujem nejaké peniaze. To znamená, že dobre, tak ja chcem robiť niečo nezištne, v tom pokračujem, ale potrebujem živiť rodinu, tak ako zoberiem nejakú prácu, za ktorú dostanem nejaké peniaze. Ako pre mňa je to taká súčasť ako tej akoby zodpovednosti. Ale ako na druhej strane ja môžem byť super dobrý remeselník a budem perfektne opravovať kúpelky alebo tapetovať. A popri tom, ako mnohým ľuďom môžem pomôcť, lebo sa s nimi porozprávam a poznám ich, to je pre mňa nezištná pomoc, ale pri tom, ako môžeš mať profesiu. Ale zase úplne sa odovzdať, že robím dobre, podľa koho? Podľa seba, podľa iných, podľa nejakého... Napríklad Matka Tereza, hej? Ale to je možno extrémny príklad, lebo Matiek Terez je veľmi málo. A to, o čom ty hovoríš, to... Matka Teresa podľa mňa ako tiež veľmi dobre vedela, čo chcela a vlastne vedela získať pre tú svoju myšlienku, lebo pomáhala ľuďom, ktorí umierali v Indii, vedela vytvoriť ako sieť úplne marketingovú, získala finančné prostriedky, získala ľudí, ktorí to vlastne ďalej šírili. To nebolo, že ona sa akoby sama v tom rozpustila. Ona naozaj ako s princeznou Dianou, nie? Ako čo všetko vybavila. Napríklad. Takže ako popri tom, že robila takéto naozaj ako pre ľudí veľmi potrebné nezištné činnosti, no, to tak to, ako mala dobrú myšlienku za tým, ako dobre, získať. Tak nesmieš zabudnúť na to materiálno a tie peniaze prídu a ty ich príjmeš, lebo to tak má byť. To som tým myslel. Ale, a stále to je nezištné. Možno je to paradox, ale aj keď človek robí za peniaze, aj tak to stále môže byť nezištné, si myslím, niekedy. Rozumieš? Podľa toho, čo je zištné, že ty chceš na tom zarobiť, to podľa mňa ako môže aj super dobrý remeselník, keď vie, že dobré veci robí a tí ľudia to chcú a má z toho väčší zisk, než do toho vloží náklady, tak je to podľa mňa v poriadku, takí umelci, nie? Ale to je zištné, to nie je nezištné. Ako neviem, čo je nezištné potom, teda. V princípe nič nie je nezištné. Nič nie je, zo všetkého, aj dobrý pocit je, že chceš niečo získať. Pretože tak, či tak vlastne nevieš si rozkázať. Nevieš chcieť, čo chceš. Takú zubnú pastu si tiež musíš kúpiť. Budeš na to aj vykašľať. Na čo sú ti zuby? Ty to vezmeš z hľadiska morálneho výhľadu, tak si myslím, že nad altruizmom je ešte jeden stupeň, keď začne pustiť aj na svoje potreby. Nie len na cudzie. Dobre, poďme teraz k tomu písaniu. Ako sa dá uživiť písaním? Už mi to o tom hovorí, dobre, tak spustie len pár vetami, Jožko. Je voľná tvorba, je nejaká ďalšia tvorba? Ja voľnú tvorbu nerobím. Nie som, počkej, nikdy som... A články v týždni sú čo? No, to mám tiež zaplatené. Počkej, ale to je voľa, to chceš. Áno. Ja to rozlišujem, voľa tvorba je to, čo chcem. A tá ostatná tvorba je do istej miery to, čo robím, lebo z toho žijem. Takto. Voľná tvorba je to, čo ja si robím do šuflíka. Nerobím do šuflíka. Robím, píšem, hoci som nikdy písať nechcel. Ale... Baví ma to. Baví ma to teraz a robím to s radosťou. Všetko. Aj to, čím sa živím. Aj tie seriály, lebo by ma to frustrovalo, keby nie. A vtedy ja odchádzam od veci, ktoré ma nebavia alebo ma bolia, tak odchádzam. Takže musí ma to nejakým spôsobom baviť a musí mať z toho radosť. A podľa mňa vtedy, keď človek má z toho radosť, tak sa s tým tak sa dá užiť. Hej, ide o to, že vtedy to ide ľahšie a tie dvere sa aj otvárajú, pretože ten človek to robí, dajme tomu, bez nejakých takých, ako keby egom zamorených, proste
veci, kde je na veci citlivý a špeciálne napríklad pri tejto takej tej písateľskej nádeničine je to veľmi potrebné, pretože človek v tých seriáloch robí v kolektíve a tie veci proste, je tam strašne veľa ľudí, ktorí na tom pracujú a každý na tom nechá nejakú svoju pečať a pre niekoho, kto je veľmi, veľmi keby silne viazaný na to, čo napíše, alebo tak, tak to môže byť frustrujúce. Hej, že môže sa to pokaziť, môže sa to inak pochopiť, môže sa to čokoľvek. Ale pokiaľ k tomu človek vždy dá to znova pristupuje to keby trošku s radosťou, že zase vidí niečo nové, zase vymyslí si niečo nové, že tá tvorba je proste ako keby v tej chvíli živá. Napriek tomu, že robím na nejakom žánri, ktorý nie je celkom to moje kafe, alebo že ja by som, akože ja by som to nevyhľadávam, hej, tento druh seriálov, alebo tak. Tak viem to robiť proste so s tým radosťou a tým pádom aj zarobiť. No a tá práca na seriáloch je slušne platená, napriek tomu, že je veľmi ako keby vydretá práve tým, že človek musí to svoje ego veľmi potlačiť. Je veľmi málo ľudí, ktorí to vedia robiť. Už Ďuro povedal, že robí v reklamnej agentúre, je reklama, je to bolo dobré, povedz to. Že reklama je umením pokory. No, môžeš pokračovať tom, čo Jozef povedal. Mi by sa strašne páčilo živiť sa to voľnou tvorbou. Knižku pre deti. Mal 3 roky ďalšiu a medzi tým 3 roky by som z tej prvej knižky. No, žiaľ Bohu. Niečo by som si nakresil. No áno, alebo by som premýšľal o tom, že páleho mraky. Za to mi nikto neplatí. A možno, že je to tak aj lepšie, pretože tým pádom s tým ostávam akoby sám. Keď píšem niečo, čo má nejaké zadanie a tým pádom tie pravidlá, tak to je jednoduchšie v tom, že viem, čo mám spraviť. A keď píšem niečo, takzvanú voľnú tvorbu, tak je to vlastne perfektné v tom, že môžem, čo chcem, kam len chcem, môžem odletieť, ale zároveň je to svojím spôsobom frustrujúce, pretože ja neviem vlastne, či to robím dobre, pretože mne sa to páči, ale a zároveň viem, že nikto iný nemôže byť žiadnym kritériom, nikto iný mi nepovie lepšie než ja, aké to má byť, pretože ja to cítim, ale zároveň je to dvojsečné, pretože ja viem, že som len nejaká márnomyselná dvojnohá opica, ktorá niečo hromadí a je to zdánlivo, alebo možno aj nezdánlivo úplne zbytočné, lebo však ten svet sa bude krútiť ďalej aj bez toho. Keď píšem seriál alebo čokoľvek na zákazku, tak to obvykle je jednoduchšie v tom, že viem, čo mám napísať. Viem, akých stavebných prvkov to mám poskladať tak, aby sa to páčilo tomu, kto mi za to má dať peniaze. Ktoré ma zasa potom robia svojím spôsobom slobodným, pretože sa nemusím báť o to, že nebudem mať dať psovi čo jesť a niečo ešte. Ale stojí to čas a ten čas, žiaľ Bohu, to je môj život. Takže keď by som to tak, ako keby som sa bral vážne, tak by ma to vlastne malo mrzieť, že zabijem polovicu dňa niečím, čo ma nijako nerozvíja. Čo je, že vyrábam tú vatu, že len zmnožujem tie súcna, ktoré... Ale nemôžem sa brať tak vážne. Čiže taká jasná odpoveď, ako sa dá uživiť písaním. To prostý píše ja potom, jasná. Ale to je moc silé slovo, nie? No tak v litera, v tom písaní som myslel. Čiže vlastne píšeš niečo, čo si u teba niekto objedná a za to ti zaplatí. Áno, a cítim sa tak trochu ako podvodník, lebo väčšinou, viem, že do toho nedávam seba. To je väčšinou buď reklamná agentúra, alebo nejaká televízia, ktorá chce scenáre napríklad, áno? Áno, ale tiež to nechcem takto generalizovať, pretože... Áno, prípad tých denných seriálov je akoby je sám o sebe, pretože to je naozaj objemová záležitosť a vieš sa tým uživiť vtedy, keď sa naučíš robiť to rýchlo a efektívne. Keď môžeš naozaj robiť obrovský objem alebo veľký objem, pred pár roky by som netušil, že je to vôbec možné písať niečo v takom tempe. Ale prosto nájdeš tam nejakú zručnosť, naučíš sa to robiť a vtedy sa tým môžeš nejako uživiť.
ale nedávaš do toho nič zo seba. Takže v tom je to ako keby taká trošku pachutná. Dobre, dajme ďalšiu tému. A to je napríklad to, že na čo treba teraz nahlas hovoriť? Pre mňa o všetkom. Úplne o všetkom? Treba hovoriť o všetkom a treba hovoriť ako keby bez predsudkov. To znamená tak ako zvedavo, ako dieťa, ktoré je zvedavé, že prečo sa tak deje. Kriticky sa pýtať ako na to, čo sa deje a nebrať ako hlavne informácie, ktoré teraz prichádzajú, ja neviem, z médií, ako, že to je fakt, ale pýtať sa, čo je za tým, ako sa to došlo, prečo ako tí ľudia majú také postoje. Dneska sme na sociálnej komisii rozprávali naozaj ako taký ako veľmi smutný príbeh, ako idú vysťahovať nejakú rodinu, ktorá neplatila nájom, potom ho doplatila, potom susedia boli proti a je to také zašmodrchané. A málo sa o tom rozpráva, sa berie, že nás, ako som hovorila, čierna alebo biela, dobre alebo zlé. A miešajú sa potom a hľadajú sa také akože technické pojmy, aby sa ten druhý presvedčil namiesto o tom, aby sme porozumeli genézu, čo sa stalo, keď tí ľudia už sú zlí. Tak sa všetci na mňa vrhli ako osy po tej komisii, ako keby som ja mohla o niečom rozhodnúť, čo absolútne nemôžem. Len som dala také kritické otázky k tomu a tí takí ako susedia, ktorí už by boli veľmi radi, aby tých jedných vysťahovali, že ale vy nežijete to, čo my už 25 rokov. Ja hovorím, že viete čo, ja som s vami 5 minút a vy ste na mňa ako osy. Ja by som, keby ste žili so mnou 25 rokov, asi by som už hrízla. Že... By si bola uhryznutá dávno. Á, mňa už by boli dávno, jasné. Len, a to je v akejkoľvek otázke, čo sa týka nejakého rodinného života, alebo života homosexuálov, alebo teraz utečenci, alebo zostať taká monokultúra, alebo zapájať decka s postihnutím do bežných škôl, alebo nie. A to ešte nehovorím o takých ako technických veciach, len s čím sa ja stretávam. Tak mne chýba diskusia k tomu, ale taká ako otvorená, že jedna strana môže povedať a počúvajú niekto, a druhá strana môže povedať v tej verejnej diskusii, tak ako sa teraz rozprávame, ale aby bolo priestoru pre všetkých, ktorí tu ste, aby sa mohli vyjadriť. A až tým sa vlastne my môžeme rozvíjať. Takže pre mňa je každá téma teraz taká horúca, to ešte nechcem hovoriť. Dobrých vzťahov v komunite a vzťahov medzi manželmi, medzi deťmi. No to ešte dneska prídeme, Jaško. O čom treba teraz nahlas hovoriť? Tak môžem sa prvé len pridať k úsobí. Teraz si ma inšpirovala, že je pravda, že tá diskusia je veľmi taká strašne hysterická. Že sa vedie veľmi hystericky. A o všetkom, áno, o všetkom. Veľmi sa moralizuje a moralizuje sa aj tam, kde by sa nemalo. Aj od ľudí, od ktorých by som to nečakal, že zrazu také akože veľmi také vyhrotené postoje nájde človek zrazu aj u ľudí, ktorí by mali byť vzdelaní, otvorení, rozhľadení. Možno, že je to tým, že sa ako keby formuje nejaká elita ešte stále a začína byť na seba trošku pyšná, častokrát alebo tak. Neviem, čím to je. A je pravda, že ako hovorí Sonia, že sa nepočúvame. Že jednoducho, aj keď ten opačný názor, akýkoľvek je, tak sme schopní ho počúvať po dve vety. Že vlastne človek môže aj zle začať niekedy rozprávať a ho nedopočujeme. A toto je presne taký príklad, ma napadol, že vlastne ja som vyštudoval divadlo. Čo si hovoril, že proste, že okamžite na javisko všetko tak akože zrkadli dvakrát. Že môžu vám tam hrať dvaja herci a vy máte pocit, že je to falošné. Neviete prísť, že prečo? Prečo to je falošné, prečo to nefunguje? A zrazu sa pozrite lepšie a zistíte, že tí herci sa nedívajú do očí. Ono sa to dá, že proste je tam ten strach, začínajúci herci to robia, alebo pozrieť sa niekomu do očí je naozaj veľmi ťažké. A práve na javisku, kde je ten človek vystavený. Hej? A to je podobné aj s tým rozprávaním. Že to nefunguje, keď ten herec nepočúva toho druhého herca. S porozumením. Že ho nechá len tak odrapkať a potom si ide to svoje.
vtedy to nefunguje. A myslím, že toto je presne ten prípad, kedy to nefunguje ani že v podstate, že to k ničomu potom nespeje a sa to len tak ako keby kulminuje celé to také umelé, tieto rozhovory. Tiež mi to v súčasnosti dosť vadí, že v podstate neexistuje nejaká skutočná verejná diskusia na také akože zaujímavé otázky, ktoré teraz prichádzajú. Myslím si, že je to aj tým, že proste tá diskusia vypadla z médií celkovo. Že médiá sa ako keby stávajú do pozície tých, ktorí ten názor tvoria. Nie, že dávajú priestor názorom, ale že priamo tie ten názor tvoria. Že sa dávajú do pozície istého nejakého takého morálneho apelu. Alebo do nejakých bojových pozícií. Je to čiastočne aj tým, že vypadla trošku STVčka z tohto taká tá verejná služba na diskusiu, že v podstate už nezažívame nejaké také Myslím, že vôbec málo rozprávame. Áno, no, tá diskusia sa trošku prenáša na tie sociálne teraz siete. No, tam to ešte ako tak... Ako keď ale tam je to tiež čierne-biele. Vymažem ťa, keď sa mi nepáči. Ďuro, zruším ťa. O čom treba teraz nahlas ho rozprávať? Teraz rozmýšľam, ako to bolo v tom Markézovi. 100 rokov samoty. Začína tuším tak, že prichádza do toho mestečka kúzelný. Či India. Ale všetci ľudia sú z neho v šoku, lebo on vie omladnúť a ostarnúť. Vloží si umelý chrúb a je mladý. Vyberie si, ale je starý a ľudia sú stopa. A potom prejde 100 rokov a čím to končí? No prichádza kúzelník. Tam všetko sa vyvinie, potom spadne, zruší sa, rozpadne. A zasa prichádza kúzelník a vie úplne neuveriteľné, že je omladnúť a je ostarnúť. A ja mám taký čudný pocit, že to, čo pred nejakými 20-tými, alebo možno je to vekom, hej, že keď máš 18 rokov, tak máš pocit, že ten svet spie k lepšiemu, že už ani meso jesť nebudeme, kožuchy pre Boha živého a pravda, láska, blablá. A odrazu nevieš, kedy sa to tak ako keby ošúcha a odrazu vidíš presný opak, jak to retarduje, jak to ide všetko. Nechce bať späť, ale jak sa to rozpadáva a ako sa to všetko rozkloví. Že... A neviem, čím to je. Neviem, čím to je, že kde sa udejú tie trendy, že máš niekedy pocit, že to ako ide hore a potom odrazu máš pocit, že ten zošub je... Lebo ono to, v skutočnosti to hore nešlo bohu ako dlho, hej, však tuto Slota, neviem čo ešte, hambili sme sa za ňou. Teraz mám pocit, že to primitívne, bezohľadné a takéto tupé, vulgárne sa stalo nejakou normou. Neviem, kedy sa to stalo. S čím? Že niektoré veci, povedzme, bolo ako keby neslušné povedať rovno. Teraz je to hrdinstvo. Alebo hrdinstvo, no úvodzovka hrdinstvo. Teraz je to akoby prejav nejakého názoru. Pred nejakým časom sme vlastne nič o ničom nevedeli a strašnú hodnotu mali informácie, ktoré sme niekde získali. A teraz odrazu vieme všetko o všetkom, ale už ďakujem, neprosím. Co nejako to ty vidíš? To, čo Ďuro rozpráva. No ja myslím, že Ďuro rozpráva o tej dobe, keď sme naozaj žili v takom ošiali pozitívnej zmeny. Áno? Hovoríš o 90. rokoch. No áno, jasne, áno. Hovorím o tom, že vyrástli sme v tom sociálizme. Zrazu palca. A chceli sme... No, aj keby sme ako nie, ale ako vôbec ako taká sociálna vlna tu bola silná. Vzájomnosti, zmeny k lepšiemu, príležitosti pre všetkých. No tak je to otváranie. Dôveru ako sociálnu a politickú kultúru, že sa to vymení, že to nebude také akoby stereotypné alebo jednofarebné. Takže také veľké očakávania sme mali. A neboli sme dostatočne zapojení do toho, aby sme to mohli udržať. Alebo neviem, ako čím všetkým to mohlo byť.
alebo iba pohodlný a nechať niekto niekto riadi. Viem, mám pocit, že ešte pred pár rokmi sa by sa aj primitív hanbil priznať k tomu, že je primitív. Teraz je na to ako keby hrdý. Lebo neviem čo. To je jednoduchšie. Ale že sa z toho stáva tá kultúra. Že sa z toho stáva normálne. Že je to v pohode. Neviem. Ja niekedy fakt cúvam ako z tých situácií, kde taký primitivizmus na teba tlačí. No čo iné ti ostáva, tak, ako vycúvať? No. Nie to noblesov, ktoré sme nikdy nemali? Tak o noblese ja ťažko môžem niečo hovoriť. Nie, tiež nie. Nie, ale noblesa je schopnosť byť nad vecou. Pre mňa. Ja ani nie som nad vecou, ja len ako vidím, že ako s tou mocou ja nemám ako vôbec šancu. Ty, aj ty si myslíš, že tá arogancia, nejaká, ktorá sa skrývala a za ktorú sa ešte možno ľudia hanbili, teraz je na väčšom výsledku, ako bola? Tak? Česi si aspoň srandu vedeli robiť, to je, ja nikto nie. No preto až tak nevnímam. No ako v každodennej realite sa s tým stretávam, to čo hovorím. No a s takouto radikalizáciou. Kde? Polarizáciou. Povedz príklady nejaké. Kde? Ježišmaria, príjmeme len 200 utečencov, musia aj kresťania. To nie je arogancia? To nie je ako vrchol tuposti a prezradenie sa, že som primitív? Pre mňa to je strach. A nehambím sa prezradiť, že som primitív? Pre mňa to je v prvom rade strach. Až potom všetko no, to, o čom ty hovoríš. No, to je v prvom rade strach. Je to kalkulácia, pretože sa spolieham na to, že blbých ľudí je väčšina a preto sa budem aj ja vyjadrovať blbo, aby som získal ich sympatie. Ja by som možno k tomu povedal, že pre mňa to je také dve slovička, že elitou sa stali jelita. Hej? A to je v Česku ako úplne jednoznačný príklad, že Zeman je príkladom toho jelita. A on tvorí tú spoločenskú nejakú, hej, že ten, ani nie, že diskuziu, ale ten tón udáva spoločnosti. Že pozrite sa, ja som to jelito a nehambite sa, že budete tiež jelita. Ja som sa stal elitou. Toto je pre mňa. Tam nedostatok takej pokory, ako k tomu, že čo robím a ako to robím. A príkladom takým presne arogancie je, že zvolám si poradný zbor, zavolám si šéfa univerzity, komory podnikateľov, neviem koho, potom prídem a predstavím svoj plán, nikoho nevypočujem, žiadam iba pol hodinu a na sebe žijem na nejaké iné jednanie. Príklad. Stáva sa to ako často. Ten človek vlastne už nepočúva, ani nevie, tí ľudia sú tam prisediaci. K tomu to umožňuje. Čo to môže robiť? Ale myslím, že to je normálne politiku. Toto mám pocit, že to, že robím z niekoho obecenstvo, ktoré mi dáva vlastne význam, ono to je úplne klasická vlastne politikum ešte od antiky. Ono ten tón vždycky udáva ten človek, ktorý je pri moci. To je pravda, že ten diskurs verejný udáva ten, ktorý je zvolený. A to, čo my chceme, alebo po čom prahneme, je istá kultivácia toho verejného priestoru. Ale tým, že žijeme v demokracii a demokracia umožňuje svojou povahou, že môže byť zvolený človek, ktorý je populista, ktorý povie to, čo ľudia chcú počuť, tak sa nám to trošku ako keby deštruuje. Na to sú potom ešte iné páky, kultúra, ne? To, čo robíme dnes večer, že sa stretáme a naozaj sa nejakým spôsobom testujeme, rozprávame si o sebe alebo rozprávame sa spolu. To sú tie presne veci, ktoré potom ten priestor trošku zveľaďujú, pretože je možné, že z toho priestoru vzíde človek, ktorý potom začne budovať ďalšie štruktúry a až sa stane možno on tým nejakým myšlienkovým vodcom, lenže to, na to treba čas. Samozrejme, že tam sú aj to zvulgárnenie priestoru podľa mňa súvisí aj s tou demokratizáciou, hej? Že či už je to aj v umení, že proste to umenie sa dostáva, to je proste celé 20. storočie o tom, že veľa ľudí sa dostáva k vzdelaniu,
k výdobytkom vlastne toho, čo kedysi mala iba elita. A vlastne sa to trošku rozmielňuje na drobné. Čiže potom nás veľmi zatiaľ ako keby zaskočí, že niekto nevzdelaný si uzurpuje právo na názor a vyhlasuje ho za správny. Hej, že proste, že teraz je taká doktrina, že každý, kto má názor, má pravdu. Hej, čo nie je, to je to presne pred diskusiou, hej. Že tá diskusia potom už neprebehne a v podstate to ostáva len v takejto vyrieknutej vulgárnej rovine a ľudia sa navzájom nekultivujú. To je presne o tom, že nevie, že sa zabúda na to, že tá demokracia je v prvom rade diskusia tých jednotlivých názorov. Zatiaľ sa to berie ako že z pozície moci, že je to teror väčšiny, ale nie je to tak. Ale nevyhnutne prídeme k tomu, že to bude diskusia o hodnotách, že v rámci vývoja kultúry a civilizácií vždy bola nejaká platforma, či už to bola náboženská, filozofická, spoločenská, kde boli zakotvené nejaké hodnoty. V tých dobách minulých to boli veľmi, veľmi, veľmi silné hodnoty. Aj kresťanstve, alebo aj islama svoje, alebo aj, neviem, aj renesancie. Tak. A teraz ako keby takáto platforma neexistovala, pevná, to už nie je. Ale napriek tomu my tak márne voláme po tých hodnotách, lebo cítime, že to nie je to spoločnosťou v poriadku. My tak márne voláme, že prečo sú tí ľudia takí arogantní, prečo sú takí primitívni, ale otázka je pre mňa takáto. Vieme my zadefinovať aspoň nejaké hodnoty, keďže tá spoločnosť je fragmentovaná na veľa rôznych komunít, ktorí vyznávajú rôzne hodnoty. Čiže to je moja otázka pre vás. Že vieme si my povedať, my to cítime, že toto nechceme, ale vieme si povedať, že toto chceme, takéto hodnoty chceme? Alebo či sa to vôbec dá definovať? Ak áno, tak mohli by sme infikovať ľudí tými našimi hodnotami. Samozrejme, my to robíme tým, ako žijeme. To je najlepšie, tým príkladom. Ale tá moja otázka je, čo veríme, aké hodnoty veríme, čo by sme chceli, aby aké hodnoty tá spoločnosť uznávala, v čom vychovávame deti v škole, v rodine, kde by sa mali dostať. No to je strašne široká otázka. No ale tam sme dostali, lebo my, nám keď vadí, že povedzme takáto tupost, takéto politické veci, takýto diktátor, tak je otázka, či my vieme povedať aj to pozitívne. Dobre, toto nám vadí, toto nechceme, ale chceme čo? A to je ten problém demokracie, že my nemôžeme zase jednotnú nejakú líniu, lebo to už nie je demokracia, to musí byť dialog. Ale vieme aj v rámci toho dialogu hovoriť o nejakých hodnotách, ktoré cítime, že toto je tá pravda? Viem, ja sa pýtam, viem to? Napríklad napadá, že umenie by malo poznášať a nie utupovať ľudí. No už keď je otupé, tak to nie je umenie. To je názor. No, o umení by sme si mohli strašne veľa povedať, lebo práve to umenie prechádzalo vekmi rôznymi názormi, rôznymi hodnoteniami. V roku 1917 vystavil Duchamp pisoár a bol to ready-made a bolo to niečo, ktoré hovorilo všetko, čo umelec považuje za umenie, je umenie. Niektorí kritici hovorili na to koniec umenia. V mnohých koncepciách bolo umenie to, čo je krásne. A dneska to už neplatí. A možno to, čo pretrvá, aj generácie, nie to je umenie. To, čo pretrvá. Keď si zoberiete Franca Kafku knihy, tak to nie je nejaké podnášajúce, ale je to umenie, pretrváva to, prekladá sa. No. Ale či sme vôbec schopní vedieť, čo nepokazíme ešte ako nedeľný obed. Ale myslím, že áno, že vieme, čo chceme. Akože nachádzame sa v Európe, nachádzame sa v 21. storočí. Vieme povedať, čo bolo hrubé dnes, kedy sa k nám správal nejak adekvátne nejaký človek, alebo neadekvátne načkotol nejakú tému. Vieme to vyhodnotiť dokonca aj z toho hľadiska, že možno, že má zlý deň, možno, že má veľké problémy niekde, alebo že sa cíti, že keďže demokratizácia predbehla aj v takom rozsahu, že človek môže byť vlastne mediálne známy veľmi rýchlo a veľa ľudí má pocit, že má čo povedať napriek tomu, že nemá, tak proste má tú odvahu. Aj ľudia sú odvážnejší, aj na to si treba zvyknúť, že vlastne, ja keď si pamätám,
pred 20 ľuďmi, ľudia sa báli hovoriť na verejnosti, báli sa telefonovať druhým. Ja som sa musel naučiť cudzým ľuďom telefonovať v rozhlase, keď som robil tie nejaké, organizoval nejaké takéto talk show alebo proste podobné veci, ja som sa triasol, lebo som sa bál. Hej. Čo napríklad v Amerike nikto nemá problém povedať svoj názor a potom si niesť kritiku. U nás teraz zatiaľ všetci vedia len povedať názor a kritiku si ešte nevieme ani dať. A myslím, že to je ten problém, že častokrát nevieme dávať feedback ľuďom, že vycúvame z tej konfrontácie častokrát, lebo to príklad sú čašníci napríklad. Takže si nekultivujeme to prostredie. Prídeme do reštaurácie, dostaneme absolútny povel. Úplne, že zlé a neozveme sa. Máme strach povedať, že prepáčte, ale toto nie je rezerv. Ja nezaplatím. Zaplatíme, ešte necháme tringel, tá odídeme a potom hovoríme, ako sme sa zle najedli. A toto je, ale my vieme, čo chceme. Chceme ten rezerv, to všetci vieme, len podľa mňa sa treba naučiť ako keby spolu takýmto spôsobom žiť, aby to k niečomu smerovalo, že si tie veci povieme. No ale to je strašne ťažké. Dobre. Je to ťažké, lebo človek musí prekonať vlastné bariéry. Zaliesť pekne, na chalupu, takže všetci pokoj. Keď som prešiel ten, ja vždycky hovorím, že možno tu trošku viacej frflené, ako by bolo dobre. Tuto na Slovensku, že vždy, keď som vycestoval niekde, tak som si uvedomil, že my sa tu máme strašne ešte dobre. Akože to prostredie je kultivované, systém funguje, rámci, systém funguje a tak ďalej. A dá sa zdokonalovať, keď budeme mať viacej odvahy. Mm-hmm. Hej, a zároveň nehovoríme si pekné veci. Nevieme sa pochváliť. Ale nie tak, že sa chválime my, ale že sa neviem pochváliť navzájom. To mi strašne vadí. Radi vidíme chyby, že máme taký učiteľský ako keby syndrom v sebe. Že hľadáme tie pravopisné chyby. A nevieme oceniť myšlienku. Hej, že, lebo tá sa dá vždy ako keby remeselne už vypracovať, ale málo si vieme ako keby povedať, že toto je skvelý nápad, lebo toto by chcelo niečo, že ešte ďalej, alebo dať aj ten pozitívny feedback, že častokrát si tak akože pohundráme a to nám stačí. A toto, tam sa ešte máme čo ako keby zlepšovať, lebo ja mám pocit, že napríklad nehovorím si o Slovensku také pekné veci, že my tu máme radi nové veci. Že radi vítame nové veci. Máme tu najrychlejší internet všade, ako v Európe určite. Na Slovensku? Na Slovensku. A vďaka osvieteným ľuďom Slovákom, ktorí to presadili vo Francúzsku, že my budeme tá skúšobná krajina. Kde preto máme všetci prístup a veľmi... Preto mi to tak rýchlo. Že to máme, nevedia mnohí, takže... Ani. Že ľudia veľmi radi vítajú novinky. Napriek tomu, že sme veľmi konzervatívna krajina. Veľmi, veľmi radi. Čiže je na čom stavať, je na čom proste... Len sa treba naučiť ako keby so sebou žiť navzájom. Že to je trošku ešte komplikované. Máme tu ešte výhodu, že sme tu taká rodová spoločnosť ešte. Taká kolová, taká tá, že keď niekto potrebuje pomoc, tak bola rodina. Na dva telefonáty má lekára, právnika, zubára. Hej, že je to také ešte nie veľmi odosobnené, ako je to v tých západných... No, západných malá, kompaktná krajina, 5 miliónov. Západných úplne odsudzených vlastne. Že tam je človek naozaj niekedy veľmi sám v tých mestách. Ale my to ešte z našťastie máme tie komunity alebo rodiny. Ešte také tie... Ale málo oceňujeme v ľuďoch tie silné stránky. Ako... Tiež je ešte stále tendencia ako nejaká forma, tam patríš, to sa obchádzaš, to je, hej. A málo asi oceňujeme takú ako naozaj ako prirodzené talenty alebo dary, čo tí ľudia dostávajú a majú málo šanci sa potom realizovať aj v tej oblasti, kde sú silní a dobrí. A potom si to nevieme navzájom ani oceniť, že ako ty si fakt dobrý, hej. A Ďurovi som už to hovorila. V 90. roku, senzačný grafik, fakt super. Nepamätáš? Mala si pravdu. Ja si myslím, že som mala pravdu. Len sa toho nekopilo. To, čo si Jozef hovoril, že to je možno presne dôvod, že tým, že my sme taká tá rodová spoločnosť, že všetko riešime cez rodinu a cez kamarátov, je možno dôvod, prečo si tie veci nevieme povedať napriamo. Lebo máme zabraný, je iné robiť kamarátovi, povedať, že ste spravil blbosť.
A iné je to úplne neznámemu človeku, ktorý, no, voči ktorému nemám žiadnu väzbu. A je mi jedno, že čo si o tom myslím. No, to myslí. Sa hovorí, že najhoršie je robiť biznis. No, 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 to je... Kamarátom alebo s rodinou. Že to ale, môže byť ten dôvod. Ale tým, že to máme takto vrúcne a ten, tú voľu pomáhať máme. Hej, že ja to vidím zvonku, ako keby keď prichádzam, že naozaj tu máme strašne veľa pozitívneho a sme na nich zvyknutí. Že nevieme si tak akože odstúpiť a pozrieť sa na to, však toto, že sme v podstate v tomto celkom ešte šťastná civilizácia, že máme, máme tu strašne veľa tých pohybov, tu cestou územie prešlo a máme, máme veľmi veľa vplyvov. A veľmi málo rozdielov. A veľmi, áno. Je, že sme ešte taký ako stále veľmi podobní jeden druhému, že aj keď máme zo pár osad, tak aj tam ako podľa mňa veľmi veľa ako dobrých vecí, o ktorých sa nerozpráva a zase sa hovorí o tom, čo nefunguje. Takže dáme jeden ďalšiu tému. Čo by ste povedali pozitívne, čo dáva nádej? Ďuro, povedz niečo pozitívne, čo dáva nádej. No, že to raz skončí. No, veľmi, to je veľmi nádejné, až ti nehodal čo? Môžeš pokračovať. Neviem, čo je nádejné. Fakt mám nevieš. Teraz. Neviem, je to neznesiteľné ľahké, nie, ten život. Alebo však on stále ide. Ale raz skončí, počkaj. No to som bral ako taký ako cynický žart, že to je tá nádej. Rozmysli si. No, budem rozmýšľať, ale to nie, nechcel som teraz samozrejme tu vnášať nejakú dezilúziu. Mám rád všetko, čo je živé a mám rád všetko, čo je spontánne. Možno, že to je... Je pre teba istým spôsobom nádej. To je to, čo môže byť nádej, nádejné. Pokračujte, ja možno, nájdem tie slova. Čo? Myslím, že napriek tomu, že my dnes vidíme všelijaké tieto politikum, ktoré škatulkuje ľudí do nejakých takých akože takých názvosloví, utečenci, hej, že sa to tak akože odlučťuje. Napriek tomu, že to, sa nám to zdá, že to funguje, ja si myslím, že to nefunguje. Lebo tento elektorát proste, ktorý je ochotný uveriť, alebo čo, že im to zjednodušuje vlastne ten pohľad na život a v podstate aj preto to volia v podstate miera postupne. Prichádza generácia ľudí, ktorí sú vzdelaní a chcú byť, ako keby, že videli trošku viacej. To, čo práve, že mám pocit, že nie je tak. Áno, to je otázka. Z toho mám tu detku, že to tak nie je. Či to nové má viac ľudskosti, alebo viac cynickosti, alebo ako to vidíš? Je to samozrejme, ono to je, ako keby, tá každá generácia je iná. Proste, no, tak my sme, ja neviem, televízna generácia, že prišiel televízor a mama mi hovorila, proste nepozeraj, lebo oslepneš, podobne. Teraz už televízia v podstate je úplne normálnou súčasťou, už je internet, už sú deti zarábajú na tom, že robia youtuberov a robia dlhé videá a v podstate je to úplne iná generácia, ale ja si myslím, že tie problémy sú stále tie isté. A to sú? Také tie sklamania. Také tie úplne bežné ľudské existenčné problémy, len sú tu proste transformované. Ale myslím si, že všeobecne tá naša spoločnosť ako keby speje, že sa to ako keby kultivuje. Takže samozrejme, že existujú ľudia, ktorí chvíľu nerozmýšľajú, alebo že sa že to zloženie toho je proste viacvrstvové, ale myslím si, že proste na krajine niekde smeruje. Ja to vidím dosť optimisticky. Ja to vidím aj na príkladoch, predstavte si, toalety na staniciach pred 89. a teraz. Tam to dnes nechodí. No tiež radšej nie, neviem. Ja to vidím aj na reštauráciách. Napríklad na reštauráciách. Teraz sú to vedľa, je tá fantastická korzo. Fantastická reštaurácia s milou obsluhou, s veľmi dobrým jedlom. A už to, že vlastne... Kedysi... Celé kulinárstvo vlastne končilo u mami alebo u babky, pretože proste za tých 40 rokov to sa to zdeštruovalo absolútne všetko. Taká tá, ako keby vyššia spoločenská kultivovanosť, vie, že všetko sa tak zglajšaftovalo, to pekné išlo niekam proste do takých šuplíkov a tak ďalej.
ďalej. No a potom sa to zničilo a znova to proste začína ožívať. Začína ožívať. Že my to samozrejme nepostrehne, lebo to ide to pomaly. Strašne to ide pomaly, nejde to skokom. Proste, ale keď si naozaj človek uvedomí, že pred 15 rokmi a teraz, tak je to veľký rozdiel. Aj v diskusii uvedomí, čo ľudí pomaly. Proste kedysi, čo ja si viem, tak tu chodil taký ten pán, ja som ho počul na raz sme tam išli nejaký grant so spolužiakom žiadať a to ako rozprával so sekretárkou, tak to by som nikomu nedoprial. Už je preč ten pán, chvála Bohu. Alebo že v Bratislave pred 15-20 rokmi si mafiáni úplne za bieleho dňa vyberali výpalné. Pošli a všetko stichlo a čašnička vybrala obálku pred nami všetkými. To už nie. Ja už nevyberám dávno. Nechceli dávno. Ja to nevyberám. Rád je v tom, že je tá spoločnosť kultivovanejšia ako bola za posledné roky. Ľubo, ty si chcel? Aj to mi dáva nádej, že sú takí jednotlivci, ktorí ako keby narušovali ten stereotyp. Sonia dneska tam, keď sa o Fani Čerčíkovej rozprávala, tak si vlastne narušila pán prezident Kiska taký monotónia o tých imigrantov, aj to je opozičné strany, tak naskočili na tú vlnu. A prezident Kiska zrazu povie niečo iné a že nutí to zamyslieť, a či náhodou nemám v niečom pravdu. Tak to mi dáva nádej, že ešte sú tí jednotlivci, aj tie nadložené. Ty víš nádej v ľuďoch, ktorí sú sami sebou, ktorí sú otvorení, ktorí sa neboja povedať, čo presne, si myslí. Presne. Čím ich bude viacej, tým bude lepšie. A pre mňa to vždycky boli mladí ľudia. Hej, že je znovu veľká šanca, tá generácia sa naozaj ako tak láme po určitých rokoch, prichádzajú nové trendy, ľudia sa viacej pýtajú, neberú všetko ako samozrejmosť, študujú, majú množstvo informácií, môžu cestovať, môžu porovnávať, ako to je, aj v tých negatívnych, aj v tých pozitívnych. A minule som išla fakt ako vo Bratislave, v posade Janka Kráľa a tam som videla úžasné skupiny ľudí. Jedni robili tai chi, ďalší hrali frisbee, turnaje. A si hovorím, tak toto je pre mňa ako krajina plná energie a rozvoja a relatívne bezpečné miesto v strede Európy. A teraz som bola na kopcoch, tak som si hovorila, že to je neskutočná paráda. Na akých kopcoch? Bola som na Ľubietovskom vepre na hrbe a potom na druhej strane je kopec Šibenice, tak tam som šla v celé Kremnické hory, Nízke Tatry. Tak som sa len pozerala, že či toto je možné. Urobili to všetko tu na kvôli mne, aby som si sa mohla výsť. Niekedy som mala pocit, ako keby to bolo vyslovené. Hrb je akoby stred Slovenska, ho tam vyhlasuje, to tam napísané, 1255 krásne pralo. Rozpúkané úplne. A potom na tých Šibeniciach stál dub. Sám na luke. Prišla som pod ten dub a zdalo sa mi, že fakt stred sveta je to. Všade okolo hory, nič, žiadna civilizácia, ticho. Zo pár nejakých veľkých tak. Skončilo toto zase nádejo. Že no. Keď príroda funguje, množíme sa, ja mám trochu. Bez ohľadu na nás. Vnúko. Bez ohľadu na nás, presne. Ešte čo je pozitívne strašne, že vznikajú úplne spontánne komunity ľudí, ktorí majú spoločný záujem alebo spoločnú vášeň. To je niečo, čo mňa absolútne utvrdzuje, že napriek tomu, že sa to zdá, že to zvulgárnieva, že ideme späť alebo čo, nejdeme, lebo zrazu ľudia zistili, že môžu niečo urobiť sami. Že musia niečo urobiť sami, keď to chcú. Keď chcú niečo, že proste ten politik to za nich naozaj neurobí, že ten len proste v podstate garantuje nejaký chod tých základných funkcií štátu, že sa cítiš bezpečne, že pomáhame, že tam je istá solidárnosť s ľuďmi s ťažším osudom, že máme armádu alebo tak, ale vlastne tie úplne tie bežné radosti, tie potreby základné, že tie si človek musí naozaj v komunite urobiť sám a ľudia na to prichádzajú a vlastne vznikajú absolútne krásne iniciatívy, ktoré kultivujú prostredie okolo seba. To napríklad pred 10 rokmi ešte nebolo.
No bolo, ale veľmi, ale nie v takom meri, nie v takej miere, že teraz sa to naozaj ako keby rozbieha a vo všetkých mestách vlastne. A nielen v mestách, ale aj v obciach. Ja, keď sa porovnám 10-20 rokov dozadu, aký kultúrny život bol na obciach, aký je teraz, to je veľký posun tej komunity, ktorá si sama mnohé veci ľudia pochopili, že čo sa neurobia, zorganizuje. A to je dôležité, lebo sa zrazu posúva to myslenie v tom, že vlastne už čoraz menej ľudí čaká od štátu všetko. Ej, že proste, že mu zabezpečí zábavu, že mu zabezpečí, ja neviem, úplne všetko tak, ako to bolo predtým. Ej, že to je tá, že sa to proste jednoducho už trošku menia, transformuje. Ale ja si by som tak ako celkom to negeneralizovala, že vtedy to nebolo. Lebo aj vtedy, keď bola ako jedna taká jednoliatá mocenská línia, bolo množstvo komunít, ktoré to robili. Áno, áno, ja hovorím spred 89, teraz hovorím roky po 89, kedy zrazu mnohé veci vymizli a teraz ako keby sa znova narodili. Toto. Myslím, že aj Jožko do toho myslí. Ešte jednu tému takú máme, že čo je dôležité v umení, v špajze, v živote, vyberte si, o ktorú tému chcete rozobrať, tak Soňa. Špajzy čím ďalej, tým menej. Čo je dôležité v živote? No fakt, lebo kedysi špajza teda bola také miesto, kde ste si museli pripravovať zásoby. Kompoty. No, závaranie, slaninka, klobásky, nie? A čo mňa fascinovalo, lebo vlastne sme boli takí závislí na tom, čo si vyrobíme. Hej, zemiaky sa museli chodiť kopať a to bolo také všetko ošahané. Áno, a teraz sa mi to zdá, že ako čím je menej v špajzi, tým je lepšie, lebo nelietajú mole. Že ako už... No my už vôbec... Zájdeš do korzáveru. Áno, mne už zostávajú pomaly len tie halušky, čo doma uznávajú. Takže nepotrebujeme si robiť také zásoby, pretože sme v podstate ako konzumenti vyloženie, ako málo kto z nás ešte niečo vyrobí, neviem, vyrobkovate niečo okrem koní. Nič, čo by sme zjedli. No práve. A toto mňa na druhej strane úplne desí. Hej, že síce na jednej strane sme slobodní, že nemusíme toľko ako vyrábať a na sebe prežitie, na druhej strane to desne, fakt ako sa bojím toho, či by sme vôbec boli schopní prežiť. A ani nehovorím, že ja ako dožijem akokoľvek, ale ako tie deti, že sú bez vzťahu k tomu, ako čo sa vyrobí, čo sa znie. Tá konzumná spoločnosť je pre mňa také strašivo hrozné. Tak čo je dôležité, aby to bolo tak, aby to prinieslo nádej? Aby sme si vážili ten čas aj tie hodnoty, čo iní ľudia vyrábajú na to, aby sme my mohli prežiť, že si to naozaj vymieňame, tak vieme oceniť, čo do toho tí ľudia vložia. A zase sme pri tom niečo vidieť pozitívne, niekoho pochváliť aj za to, čo vyrobí a čo sme odozda. A nezneužívať tých ľudí a nezneužívať tú prírodu, že tak ako každý z toho už kontroluje, ja to vidím aj na mladých ľuďoch, akože to už nie je taký ten ako bezmedzný konzum, že viem, že nepotrebujem 20 pilníkov, stačí jeden, alebo že nepotrebujem mať 4 autá, že sa dá odviesť jedným. Asi na to ľudia museli prísť po takom ako období nedostatku. Nepotrebujem 20 samopalov, stačí jeden. Z jednou bulkou. Dobre. Jožko, ty čakaj. Musíte aj prehovoriť. Povedz. On má tiež bulky. Pamať niečo. Čo je dôležité pre teba? Keby minul. Špajzy je dôležité pre mňa vajce a maslo. Alebo? Olivový olej nemám špajzy. Nemám špajzy. Ale vajce a maslo máš vždy. No. A prečo to tak je? Pretože je to z toho varíme najčastejšie. Z vajca a z masla. No to je taký úplne základ. Z čoho vieš už urobiť prvé vlastne. A v rámci teda základ akože špajze. Ostatné už sa dá všeli ako pokrmiť.
čo potom ďalšie v živote, v umení, čo je dôležité. To sú také závažné otázky, no. Ale všetky odpovede už boli povedané. No. V živote, čo je dôležité, láska je dôležitá. Počúvať sa, ako hovorila Soňa. A to isté, no a potom v tom... Ja hovorím, čom ešte? To je taká ľudskosť, že aby tá taká tá technická, byrokratická, neviem, ako by som to nazvala, aj... By veci neboli viac ako ľudia. Mne zišlo na úk, že či tá spoločná hodnota, po ktorej tak voláme, nie je práve tá ľudskosť. Že či sa na tom nevedia ľudia, ktorí cítia, že niečo nie je celkom v poriadku, ešte nevie to presne povedať. Či tá ľudskosť nie je to, s čím by mohli súhlasiť, že áno, aj keď... Lebo milica je ľudská. A to aj ľudská hovorí. Teraz je taký vynikajúci film, ja neviem, či ste ho videli, Ex Machina. Ale je to sci-fičko, je to také akože rozvinutie vlastne Kubricka. Vesmírne Odyssey, kde on si položil prvýkrát ako keby vo filme otázku, že či umelá inteligencia je vlastne sloboda. Či to je proste nový tvor. Toto sitičko ide ďalej a pýta sa, že kedy ten tvor je naozaj slobodný. A tá odpoveď je desivá. Že? Vtedy, keď môže konať zlo. Hej. Že je tam ešte to rozhodnutie, že nie, že je tam to rozhodnutie, neberiam, že môže urobiť, sa rozhodnúť aj priamočiaro robiť zlo a že vtedy sa až stáva človekom. Že je tam nejaký zámer so zlom. A toto je veľmi zaujímavý, ako kedy twistný tomu zámerstvo. Tam zrať, že máš tu možnosť sa rozhodnúť. No. Dôležité je sa rozhodnúť správne, že rozpoznať, že kedy začínam konať zlo. To je dôležité v živote. Mať to šťastie, to vedieť rozpoznať. V takej spoločnosti, ako v Severnej Kórii, tak ani to zlo moc nemôžu robiť radoví ľudia. Že to tak úplne, to ma teraz napadlo, no, že no, taká totalita a všetko pod kontrolou, že? Ináč odporúčam, je to nádherný, Ex Machina, úplne komorný. To natočí by odborári o tom predákovi svojom. Že vraj už je ex, tak neviem. Ja by som v tej špajzi rád našiel tie pravé suroviny, hej, hoci v tej špajzi možno, že ja si kľudne tú omáčku aj tej múky tam dám. Neprekáže, lebo však keď chodím do toho lesa, rúba tie stále. Ale určite v umení a v živote tá pravdivosť si myslím, že je tým, čo vymedzuje kvalitu. Ako sa dá zistiť, že je niečo pravdivé? Ha, nijako. V podstate nijako. Iba ty, keď... Myslím pri tom vytváraní niečo, áno, keď sa na to dívam ako ten autor, alebo ako ten, kto... Súvisí to trochu aj s tým, život, že to je chce žiť autentický. Tak si myslím, že najhoršia je tá vata. To akože. To, že no akože, sme akože niečo, a ono to tak akože vyzerá. Je to z niečoho iného, ale v podstate... Akože by sme sa s tým mohli aj uspokojiť, lebo však čo je doma, to sa počíta. Takže tá pravda aj v tej literatúre, keď sme na literárnom festivále, si myslím, že ona sa tam presadí. Či je to rozprávková knižka, alebo je to knižka pre dospelých, či je to sociologická príručka, alebo je to fiction. Tak vždy tam, samozrejme, nemusíš tú pravdu spoznať, môžeš sa niekedy oklamať, ale povedzme, že tú pravdu tam nejako zacítiš v tom, že niekto napíše pár slov, v ktorých vyjadrí niečo, o čom si ty dovtedy v podstate ani nevedel, že v sebe máš a odrazu vďaka nemu to vieš. To je to, čo som hovoril o tej knižke, čo sme dovtedy rozoberali téma. Nie Bariko, ale... No. Giordano, ďakujem. Dobre, teraz je taká téma... Aj vo výmysle. ...že návštevníci teda tohto podujatia, ak chcú niečo povedať, tak teraz je ten čas. Že tu všeličo už rozprávali. Tak kto chce niečo k tomu, čo bolo povedané, alebo aj k niečomu ďalšiemu, teraz je ten čas na ten dialog. Tak,
chcete niečo povedať, tak nech sa páči. Tak mňa ešte napadlo k tej vate, ako ja keď som sa zamýšľala ešte pre toto diskusiu na tú tému, tak mi napadlo, že či nie je aj trošku zmyslom života človeka nejak nájsť tú vatu v živote a nejako identifikovať a snažiť sa jej zbaviť. Že či nie je aj to náhodou zmysel tej vaty a či to nie je v podstate aj jedna z pozitívnych vecí, čo je v živote, pretože nám to dáva nejaký taký zmysel. Že hľadať ju a odstraňovať? Mhm. Alebo minimálne aspoň prísť na to, že čo je dôležité a čo je teda tá vata. Poďme v tom umení, áno. Ja si myslím, že je hrozne nebezpečné v tej vate sa uvelebiť a čučať tam. To je tak, možno, že je to vábivé, ale je to tak hrozne zrádne. A to ja počúvam o tých seriáloch, ale samozrejme, odpuste, žiaden som nikdy nevidel. Viem od mojich tam, keď pracujú mňa, jak to niekedy preberajú. A si možno, že fakt v tom niekto nájde takú tú jednoduchú pravdu, že jak v tom svojom živote môže ísť ďalej. Ale mne idú až, aj zimomriavky mi idú od takej hrôzy, že tam by som sa mala niečo naučiť, veď sa dívam okolo, veď každý vie čítať, veď mne tam nemusí tak prvoplánovo niekto povedať, že toto je to správne, takto sa rozhodne. Ja to tak vidím, ja neviem, či zrejme je to. Zrejme nie ste cieľová skupina. A to nie, vatou sa vyplňa prázdno. No áno, a je v takom živote, keď ho človek žije, máte prázdno nejaké? No ja teda, jaké, čo no, to? Niekto má ten podtlak, že si tie diery radšej vypchá tou vatou a má pocit, že niečo tam má. No, je to lepšie ako to práve. Vata. To ešte, to kolotoč. Dobre, berem. Myslím, že tí ľudia, ktorí pozerajú tie seriály, ich nehodnotia ako umelecké diela. Oni ich hodnotia ako niečo, čo je prísluchová vec. Niečo, čo ukludňuje, čo ich upokojí ako dieťa rozprávku. Alebo nemajú rozlíšiť tú schopnosť a nerozlíšia tú pravdu, tú skutočnosť od tej ilúzie. A asi takí diváci naozaj sú, lebo písal som tiež jeden úžasný seriál, kde jedna postava v tej telenovele vždy je mrcha, ktorá robí zle. A keďže už je internet, tak diváci aj píšu a jedna pani napísala, že teda túto postavu prosto, ona keď neskončí vo väzení, tak to je potom už hanba, v akej spoločnosti žije. Tak skončí. Hej, pretože... Pretože tí ľudia potrebujú sa utvrdiť v tom, že proste nejaká spravodlivosť napríklad existuje. Že toľko nespravodlivosti oni zažijú cez ten deň, napríklad sa na nich niekto oborí. Alebo že niekto je oné. Čiže pre nich je to istým spôsobom také vydýchnutie. Preto to vyhľadávajú. Na to to aj je. Nie je to pre ľudí, ktorí vyžadujú ako keby vyšší, ako keby, že majú tú potrebu vnútornú hľadať umenie, vyššie umenie. Tá potreba nie je ako keby primárna. Je treba si uvedomiť, že tá naša nadstavba je niečo ako keby vytvorené, tú potrebu máme ako keby, ktorú sme si skultivovali, ale ľudia napríklad ten televízor naozaj považujú za ako keby takého spoločníka na oddych. Ja sa bojím, že ako spoločníka pred samotou, alebo predtým, že musel by som niečo so sebou robiť, aby som mohol s tými ostatnými. Priznám sa, že bojím sa to súdu, lebo oni tí ľudia majú normálne svoje životy, majú svoje deti. Majú rovnaké problémy ako my. A je pre mňa hrozne ťažké, ak niekto hovorí, že musím bežať do boje seriála, to znamená, že vtedy sa nevenujú nikomu. Lebo nemá Marky, jo, ale napríklad nemôžu to stopnúť. Vieš, čo to je? Čas pre seba často. Niekto chodí do posilovne, pretože chce niečo urobiť iba pre seba. To je tiež očisté. A dajme tomu, ona, tá pani si zapne seriál a teraz je to pre mňa. Je to vyhradený čas a ty tiež vieš, ako psychologička, že toto je absolútne dôležité. Mať čas, ktorý venujem iba sebe. Lebo je to oddych. My máme toľko cez deň, vlastne, keď človek porovná, mieru stresu a mieru množstva informácií, ktoré človek musí spracovať teraz a dajme tomu pred 30 rokmi, kedy boli len drôtové telefóny,
tak to je niečo neuveriteľné. A ľudia mali častokrát viacej toho času iba pre seba, sadnúť si na hlavičku, popremýšľať. Dnes vám pipnem SMS-ka, práve vtedy, keď to chceme. Čiže toto je presne to, že aj to je tá funkcia, dajme tomu. Snažím sa to, ja tiež ten fenomén pochopiť, ja myslím to tiež. Je to zvláštny fenomén, že tí ľudia potrebujú ako keby takýto oddych rozprávaného príbehu, jednoduchého rozprávaného príbehu. Možno to má niečo spoločné s to patrov niekde v jaskyni alebo kde si porozprávali, čo tí ľudia zažili. Ako si ty povedal, tie seriály môžu mať rôznu kvalitu, ale v podstate ako v rozprávke ide o to, že keď zvíťazí dobro nad zlom, tak ma to ako dieťa utvrdí v tom, že dobro má zmysel, a že verím v to, že zvíťazí, to mi dáva nejakú nádej. V tom seriáli, kde hovorím, môže byť rôzne kvality toho seriálu, to je vlastne tiež rozprávka, tiež príbeh, kde ten zlý je nejakým spôsobom potrestaný, tak tí ľudia si tak trošku vydýchnú a tak zbudí sa v nich. Ale potrestaní až 193. časti. No jasné, to pozerám. A tých 190 častí si užívaš, to jak intriguje. Ale tá vata... Že tá nádej, že to dobro zvíťazí aj v tom seriáli pre mňa, je taká cenná. Ja tiež seriály nepozerám. Ja som pozeral Monka a Hausa, to sú to moje seriály kedysi, ale tieto slovenské nepozerám. Ale myslím si, že aj každá vec na svete má ako ten vôž, že môže zabíjať a môže sa s tým krajať chleba, má aj pozitívne a negatívne. Je to taká jedna séria. Ja som len tak mi napadlo, že tá vata môže byť naozaj izolácia. Že sa človek odizoluje tým množstvom vaty a naplní tým ten život, ktorý na zivo prázdno. Že ho obalí do mieky, ho píše tú svoju hlavu v Bohu. Dobre, ešte dáme priestor ľuďom, ktorí chcú niečo povedať. Ak teda máte taký pocit, že by ste chceli obohatiť túto diskusiu niečím, čo chcete povedať? Ja by som možno povedal, no. Že sme sa bavili o určitej takej vulgarizácii tej spoločnosti alebo to, že naozaj, že nejak pre vás tie elita určujú ten smer, že neprišlo nám taký opačný príklad to, že nejakým spôsobom, že my to možno ani nepozorujeme, že počas toho dennodenného života, ale keď sa pozrieme nejak dozadu, tak zistíme, že aký je veľký ten rozdiel. Bol som na jednej besede o korupcii a tam to dospelo do takého určitého bodu, že tu nie je nádej. Že aj tak to bude stále na tom Slovensku rovnaké a s tým nič sa nedá robiť. A mne prišiel nám taký príklad, že pred nejakými možno 15 rokmi, alebo treba spojem rovno, že za Mečiara, že čo sa stalo s tým smeráckým poslancom, keď sa prevalilo, že ako fyzicky a psychicky týral svoju ženu, tak musel odísť. Že proste nejaký mediálny spoločenský tlak bol vyvinutý na to, že toto je nesprávne, toto sa nám nepáči, ty musíš odísť. Keby sa to stalo za Mečiara, tak verím tomu, že polovička národa by sa zdvihla a by prišli tlieskať do parlamentu, že ty si samec, ty si ten správny kolík. Dnes už je to kdesi iné, že aspoň v tomto, možno to je maličkosť pre niekoho, ale že toto sa zmenilo. Ja ešte rozmýšľam o zákonitostiach, či už bol Mečiar, alebo miesto neho mohol byť niekto iný, či nebolo zákonité, že si ako spoločnosť po tej revolúcii musíme prežiť niektoré veci, keď sa tá špina vyleje a potom, kým sa usadí, kým sa vyrastú noví hrdinovia, kým tá kultivovanosť zrastie, kým zrastie citlivosť ľudí, na tú korupciu, na tie medziľudské vzťahy, že asi si tým, myslím si, že to možno je nejaký zákon, museli nejakým spôsobom prežiť. Keď si to prežijeme, tak máme takú skúsenosť, aj individuálne, možno aj kolektívnu, že už to nechceme. A už je taký krôčik ďalej v tej kultivovanosti. Ja s tebou nesúhlasím, Peťo, vôbec k tomu nemuselo zvôjsť. Nemuselo, keby sa elita bola ujala moci a pretrvala. A ono sa nevedela, vieš, dobre, že tá elita v tom zmysle, že tí slobodní, tí ľudia, ktorí tú pravdu mali v sebe,
tak tí urobili tú revolúciu. Teraz všetky tie teórie, konšpirácie dám preč. Potom sa vzdali moci a čo z toho ale vzniklo? Oni sa nevzdali len tak. Poprvé sa vzdali niektorí moci, že už ich to bola veľa na nich. Podruhé sa vzdali moci preto, že ich to nenaplňalo, že oni robili iné veci dobré a nevedeli robiť tú politiku. Potretie sa vzdali aj tak, že ich vyštvali, že príčiny sú viaceré. Ale jednoducho... Tak sa nemali dať vyštvať. Ale ja si myslím, že to je zákonité, že po tej revolúcii sme si museli prežiť to bahno, ktoré tá revolúcia vyplavila, ktoré tu bolo, do istej miery sa zakrývalo, do istej miery sa veľmi zosilnili niektoré veci. Bola privatizácia, to je obrovské pokušenie. Materiálne pokušenie nebolo za socializmu také, ako bolo po tej revolúcii. A mnohí ľudia jednoducho tomu podľahli. Ja si myslím, že to je zákonné, že nie sme také vyspeli, aby sme tomu vedeli odolať vo veľkej miere. Tak sme to museli prežiť. A ty si myslíš, že sa svet zlepšuje, hej? Ja si myslím, že na Slovensku je za tie roky, od roku 1989, v mnohých veciach viac kultivovaného prostredia. Dokonca, že sú ľudia citlivejšie na niektoré... Toto ja mám presne opačný pocit. Že tá najväčšia žumpa je odrazu bez hanby. A čím tupší a radikálnejší názor, tak tým väčší priestor. Práve naopak, že vládnu už nie tí tupší, ale tí, čo sú trošku... Upgradenutá generácia tupcov. Sofistikovanejší, ktorí tie hrubosti a tuposti nerobia tak hrubo a tupo, ktorí poznajú mechanizmy manipulácie, ktorí to robia oveľa sofistikovanejšie ako tie hrubé hlavy, ktoré boli prežili. Ešte nebezpečnejšie. Ešte nebezpečnejšie, áno, áno. No ale reprezentujú to isté. Ako bol ministrom kultúry istý Dušan Slobodník a hovorili sme si, neboj sa, však ten nebude navždy. Nová generácia, len je učesaná. Ešte keď hovoríme o politike, ja som bol jednoznačne nastavený, hej. Aj počas revolúcii, aj po revolúcii, aj proti Mečiarovi a tak. Dnes, keď som si zažil na vlastnej koži, že pacha zlom vedia ľudia, to je jedno z akej strany, aj z mojich milovaných strán páchali ľudia zlo, keď som to zistil naivný, že to nezávisí veľmi od tej strany, aj keď samozrejme v jednej je koncentrácia viac, povedzme populistov, viac chamtivých ľudí. To môžeme tak, ale v zásade, že to nezávisí od politickej strany, závisí to od charakteru človeka. Toto ja práve neviem, aký je charakter človeka, presne. A preto už to neposudzujem až tak politicky, ako kedysi, keď som bol veľmi vyhranený. Ja som nevedel pochopiť holokaust, nevedel som pochopiť. Ja o tom tiež hovorím, že prečo by sa mala odovzdať moc politická do rúk bezcharakterným ľuďom? Problém je ten, že sme demokracia, kde sa volia zástupcovia ľudí a oni musia, tá vzorka tých ľudí musia chcieť sa niekde prihlásiť. A keď sa tam prihlási málo ľudí, ktorí to berú ako istým spôsobom obetu, ktorí to berú ako niečo, čo môže pomôcť naozaj úprimne ľuďom, keď sa tam prihlási málo takých ľudí, no tak ten zvyšok z toho si musíš vybrať. To je tá demokracia. Ako náhle sa tí kultivovanejší, tí múdrejší, tí charakterejší ľudia začnú viac hlásiť do politiky a budeš si mať viac čoho vybrať, tá politika bude iná. Ale naskôr tí ľudia musia podstúpiť, lebo vieš, že to je do istej miery rehoľa. Pokiaľ tam nejdeš preto, že máš svoje nejaké osobné ambície, že máš silné ego, že sa chceš nabaliť a tak ďalej, pokiaľ tam ideš z iných dôvodov, tak to je do istej miery trošku taká rehoľa. A tento Trump je už nabalený a aj tak tam chce ísť. Že primitív je to úplne rovnaký ako všetci ostatní. A keby si sa pýtal psychológov a psychiatrov, aké problémy majú politici, tak aj tí, čo sa zviezli na tej vlne, tí, čo sa zabezpečili, tak ich duša častokrát nie je v poriadku. Aj keď majú takmer všetko, po čom túžili, nie je to úplne tak. Lebo častokrát oni túžia napríklad po tom, aby ich spoločnosť akceptovala. Častokrát si kúpia si tú spoločnosť, aby vyzerali ako šlachetní ľudia.
ale oni dobre vedia, že si to kupujú, keď sú inteligentní. To, a z toho majú traumu napríklad. To ešte neznamená, že tí ľudia my z toho máme nie, traumu. To ešte neznamená, že tí ľudia sú šťastní, aj keď získali v tej politike to, čo chceli. Nemusia byť šťastní. Soni, povedz niečo ako psychologička k tomu. Zaujíma ťa ich šťastie, keď sú takí? Ja si myslím, že každý svojho šťastia strojcom, takže je to vedomé rozhodnutie, že ideš do takého priestoru a myslím si, že pre nich najväčšie asi traumy sú, aby si ráno pamätali, čo večer robí tí sľuby. A však sľubujú furt to isté. Takže, no, fakt nie. To šťastie v podstate spočíva na tom, že človek si nechá svoju časť, ako ktorá je jeho podstatou a nenechá si ju zobrať napriek tomu, že to nie je jednoduché, napriek tomu, že na tom nemusí zbohatnúť, napriek tomu, že ho môžu tlačiť do iných ciest. A takú svoju podstatu si nechá a pritom nechá si dostatok ako flexibility a takého priestoru na svoj vlastný rozvoj, hlavne tým, že sa reflektuje, stretáva sa s ostatnými ľuďmi, zaujíma sa o ich názor a kultivuje svoj vlastný. Lebo vlastne všetky ako veci, ktoré ako my ako spoločný, členovia nejakých spoločenstva môžeme urobiť, je, že si to na tých druhých vlastne môžeme vyskúšať. Poďme na poslednú tému, lebo už ešte dlho sedíme. A tá posledná téma je na vás, ale môžu sa pridať ostatní ľudia, ak budú chcieť. A tá je o tom, že čo ma v poslednom čase rozosmialo, alebo čo ma v poslednom čase potešilo, alebo čo v poslednom čase som zažil také, že si myslím, že to bolo mimoriadne ľudské. Čiže skúste povedať niečo také pozitívne, nazvať príbeh alebo zážitok z toho, čo ste zažili. Čo vás tak potešilo? Príbeh, udalosť, niečo? Niečo, že ste si povedali, že fajn, že toto je. Tak to chce ísť prvý. Mňa by zaujímalo, že ako sa definuje to ľudské, lebo akože viackrát sme opakovali to slovo, ale pre každého to môže znamenať niečo. Každá jedna definícia, pravda, sloboda a tieto všeobecné slova je trošku zradná v tom, že na to neexistuje definícia, ktorá sa dá veľmi povedať slovami. Existuje v rámci nejakých hraníc jazyka, v rámci nejakých aj možno hraníc psychológie, ale viac menej my musíme skombinovať to racionálne trošku s tým intuitívnym. Lebo keby sme hovorili len racionálne vety, tak nakoniec by sme dospeli k Wittgensteinovi, ktorý hovoril, že o čom nemôžeš povedať, o tom treba mlčať. Tak nemáš čo povedať, tak mlč. No, by sme mlčali potom všetci. Ale my napriek tomu sa pokúšame, že aj to ľudské... Inak to je strašný zlozvyk hovoriť o všetko. To aj to ľudské, povedzme, nemusíme to definovať, ale my si nejakým spôsobom povedzme, čo to pre nás znamená, subjektívne. Lebo to je zvláštne, že aj keď to nevieme povedať, častokrát to oveľa lepšie cítime, ako o tom vieme povedať. Čiže ja nie som priateľ až tak veľkými definícií. Ja učím dejiny kultúry a na kultúre 100 definícií a ani jedna nie je presná napríklad. A preto ako povieme si nejaké také základy, čo hovorí UNESCO a tak, ale netrvám na tom, nemusíme si tú ľudskosť definovať, lebo pre mňa, ako keby sme trošku vedeli a cítili, čo to tá ľudskosť je. Pretože, že máme nejaké základy v rodine. Ale to je tá ľudskosť, ktorú ty uvnímaš, že to je ľudskosť. Ale... Tak to je ten kantovský princíp, to je to hviezdne nebo nad hlavou. Brávny zákon. A schopnosť rozlišovať intuitívne to, čo je ľudské a neľudské. No, ľudské je to, čo praje životu. Neľudské je to, čo potláča. Lebo keď si zoberieme pre mňa filozoficky vlastne dve koncepcie. Prvá pre mňa hovorí, že vesmír nemá žiadne pravidla. Vesmír je chaos a my v rôznych systémoch sa môžeme v ňom nejako pohybovať. Buď aby sme mali dobre, aby sme prežili, alebo aby sme boli dobrí, čokoľvek. A druhá koncepcia je, že vesmír má nejaké zákony a my ich poznávame.
A hovorí, niekto tie zákony nazýva najvyšší zákon, že to je Boh, niekto hovorí, že to je, ja neviem... Chémia. Nie chémia, že to, je, že to je láska, niekto hovorí, že to je neosobné nejaká sila, hej. A de facto, na tomto sa ale nevieme zhodnúť, lebo my nevieme dokázať ani jedno, ani druhé, že existuje. Čiže my môžeme rešpektovať, tolerovať názor druhého, ale my môžeme mať svoju pravdu, to hovorím to intuitívne, môžeme si povedať, pre mňa je ten svet takýto, napríklad, pre mňa je ten svet taký, že myslím si, že je tam nejaký zákon, zákon, ktoré poznávame, a toto akceptujem na úrovni rozumu, toto akceptujem, povedzme, intuitívne, a tomu to nerozumiem, lebo ešte mi to nebolo dané. A tak teda, keď sa vrátim naspäť k ľudskosti, čiže pre mňa je ľudskosť to, kde je napríklad skrytá láska, také grécka agape, to znamená taká tá nezištná, taká všeobjímajúca. Keď učím o láske a zamilovanosti, tak ja hovorím, že zamilovanosť má dva atribúty. Poprvé, vždy súvisí so sexom, a po druhé, vždy skončí. Nech sa čokoľvek... Tým sexom. Ona vždy skončí, nie. Ona skončí. A potom sa tak otrasie, ale že láska, potom, ale láska môže byť stále. To je rozdiel. To je rozdiel. A veľmi také, veľmi zjednodušenie, ale toto je také... Nie, to je pochopiteľné, ale pridlžuje sa tomu gréckému agape napríklad, tej všeobjímajúcej lásky. No, ale zase naspäť k tej ľudskosti. Čiže téma bola taká, že čo sme pozitívne, ľudské, inšpiratívne, pekné, možno vtipné, zažili, čo nám nejako dávalo viac ľudskosti, viac nádej. O tom je tá téma. To ľudsko si tam vložil až teraz, po otázke. No jasné, lebo to je niečo, čo sa nedá presne pre mňa definovať. Keby som to chcel, tak tu sedíme do rána, aj tak my na nič neprídeme viac. Čiže keď to chceme skončiť nejako pozitívne, zaujímavé, tak Soni povedz ten svoj príbeh. Neviem, čo mám nejaký príbeh. Ale mám také momenty, ktoré mám rada. Tak. Ja milujem, keď ako moje deti, ktoré žijú na rôznych miestach v Európe, sa stretnú, sedia spolu, je tam pohoda, trochu sa škadlia, každý má nejaký nápad, napriek tomu sa jeden druhého rešpektujú. A ešte majú radi moje halušky. To je všetko. To je to, čo ich spája. Halušky bingo. Jožko? Tako, sme teraz tehotní. Zaženou, takže to je taký. Že tá pozitívna vec s nádejou na sebe. No... Potom... To sa tešíme s vami, potom také ostatné, očakávanie. Ostatné až niekde. Tak samozrejme, že to ostatné proti tomu je... Menej dôležité. Menej dôležité. Takže tá hodnota je nový život. No, život je hodnota. Je. A že sa presadí napriek tomu ráciu. Tak sa zamyslím, že čo moji rodičia... Čo si ty zašiel také? Ja ešte povedz o rodičov. Ja sa snažím akoby vyplniť tú tvoju otázku tou vatou, aby som nemusel v skutočnosti rozprávať historku z natáčania, lebo nemám. Ale ja som sa narodil v 72. Čo mohli si moji rodičia myslieť, že do akého odporného sveta ma privádzajú? Nie potom po tej dezilúzii, v tej dezilúzii z toho... Ja v 68. No, tak vy ste ale boli zamestnaní v 67. ešte za Dubčeka. Ale deti sa rodia aj do voliny. Čo tí rodičia rozmýšľali? No, milovali sa, no to je jednoduché. Pri milovaní sa až tak nerozmýšľať. A to je dobre. No tak až, tak som nechcela ísť do tajlu, ale rodia sa... Ale to už je následok ako nejaké reakcie vzťahu medzi tými dvoma ľuďmi. Nie, tak predpokladám, že neboli opití pod stolom bez toho, že by rozmýšľali. Myslím si, že keď sa rozhodli, som druhý, takže ešte predo mnou v 70. roku mali môjho brata, takže by si mohli rozmyslieť vážne, že či sa oplatí priviesť do toho príšerného sveta v 70. rokoch nejakého nového človeka. To je možno to optimistické, že tá tráva ten betón prerazí a vyrastie napriek tomu, že sa akoby... Každá generácia zrejme rodí do príšerného sveta a ten svet ako keby zdánlivo smeruje vždy k horšiemu a k horšiemu. Áno, to je tvoje poznanie, fajn.
Mne sa páčil taký výrok Ruda Sikor, žilinský výtvarník, vynikajúci, on hovorí, ten, kto je slobodný vnútri, ten môže žiť v akomkoľvek režime. Samozrejme, nie je to jednoduché. Žiť, povedzme, teraz v Severnej Koreji alebo podobne. Ale naozaj, kde naozaj slobodný tu... Čo to znamená ale slobodný tu? Kde tú slobodu máš nabrať? Vieš, toto je pre mňa hrozne ťažká. Teraz som dočítala knižku, kde všetkých Židov, hej, poslali do Terezína. Mali možnosť, ako sa tam prejaviť, ale ako kde tu svoju slobodu? Teraz ti poviem, sú dva koncepty, zopakujem to. Jeden je, že všetko má nejaký zákon. Hoci nemusím rozumieť, prečo to tak je. Ten druhý, môžem veriť tomu, že to je len chaos, že sa to stalo náhodou, že s nejakým zlom, povedzme, veľké zlo prišlo, ako to chodí, prišiel mor, prišli vojny, prišiel holokaust, obrovské zlo, ktoré prišlo na ľudí. A keďže verím v chaos, neviem si to vysvetliť, neviem, prečo to tak je. Keďže iný verí, a teda aj ten, čo verí v zákony, jeden verí v zákon karmy, druhý verí v zákon, ja neviem, vykúpenia a tak ďalej. Aj to sú rôzne náhľady na to. Preto ja nemám univerzálnu odpoveď, prečo to tak je, ale... kde sme to... Že človek môže byť slobodný, aj keď žije v neslobodnom svete. Ale ja keď sa cítim slobodný, v rámci niečoho, čomu verím, tak napríklad slobodný buddhista, ako príklad poviem, hej, medituje, ide do stavu iného vedomia, tam je ohromne slobodný, mystici všetci, a tak ďalej, a tak ďalej. A tento materiálny svet bere, a pozor, počkaj, keď si povedal, niečo nie je na samotke, si sám. S tromi potkami, ktorý ťa hrím do zadku. A medituj potom. Keď si týmto naplnený, tak naozaj môžeš žiť kdekoľvek, lebo to chápeš ako že niečo, čo sa muselo stať, ako povedzme zákon karmy, keď to buddhisticky názvem, alebo hinduisticky. Je to niečo, čo neviem, prečo to tak je, že vlastne keď to zjednodušíme minulé životy, tak to je zjednodušené. Ale neviem, prečo to tak je, ale je to tak a ja to rešpektujem. A preto môžem byť slobodný, aj keď sa rozhodnú, že nebudem jesť, ako to, čo mi dávajú. Aj keď sa narodím, aj keď sa narodím do situácie, ktorá je veľmi, veľmi ťažká. Ja myslím sa, že predstava meditujúceho Žida v koncentráku je trochu cynická. Vieš, čo to je? Ale pozor, Frankla ste čítal. Ale je pravda, že, vieš, že dá sa to vnímať aj z druhej strany, že jednoducho tá vnútorná sloboda, to pomenovanie vnútornej slobody je len únik, že áno, som slobodný v neslobodnom svete, lebo som sa tak rozhodol, že budem slobodný vnútorne. Ale vonkajškovo v podstate sa slobodne nemáš ako prejaviť. Potom už môžeme hovoriť o nejakých rasenách. Boli lídri, ktorí či už zomreli, alebo nezomreli, pomáhali ostatným, vnášali do nich vieru, nádej nejakú, hoci sami nevedeli, ako to skončí. Jednoducho tú slobodu v sebe mali a mali v sebe aj lásku, povedzme. A sú také prípady, aj keď boli v takej hraničnej situácii. To je tak. Dúfame, že nikto z nás sa teda do takej situácie nedostane, aby musel svoju slobodu preukázať. Do určitej miery sa ti nedá povedať, že nemáš pravdu, lebo práve, že tú dôstojnosť si dokázali zachovať. Ale myslím, že človek o dôstojnosť dokáže pripraviť tak veľa faktorov. Človek o dôstojnosť vie pripraviť iba on sám, keď dovolí, aby tá jeho dôstojnosť odišla. Nemáš pravdu. A možno, že to je veľmi pyšný výrok, lebo kto je taký silný, hej? Nemáš pravdu, lebo ty už si vymyslel nie také druhé mučenie, napríklad v tých gulagoch, že každého zlomili. Dobre. A zase je tá skatý... Myslím, že rozprávame z pozície sitého človeka. Trochu. Takže... Zlé veci sa dejú aj dobrým ľuďom. Zlé veci robia aj dobrý ľudia. Dobre, takže... Aj máš, aj nemáš. Chce ešte niekto povedať nejaký príbeh? Ja by som mal takú sci-fi otázku, že väčšinu vesmíru tvorí temná hmota. Ona je za to 7%. Predstavte si to množstvo tej temnej vaty. Tam by sa... A temnú televíziu, a temné seriály. No ale tak som videla minulý taký obrázok, že slnečná sústava ako v celom vesmíre
je taký malinký fliačik, ktorý je úplne ťažko rozoznateľný, že z tejto pozície... A Slovensko na globus? Je úplne malinký fliačik. Či ho vôbec nájdeš? Ja, ešte poviem, a ja som taký krásny zážitok, čo som mal, že sme sa stretli. Taká širšia rodina, ja, moji bratranci, sestry, sesternice, všetci, proste sme sa stretli na jednej chate. Asi 1450 metrov nad morom. Takže 1450 ľudí. A pozorovali sme hviezdne nebo nad nami a mravný zákon nad nami. To bol krásny zákon. Tak chceš niekto na záver povedať nejakú inšpiráciu, jeho príbeh alebo jeho nejaké posolstvo alebo niečo, čo prežil, zaujímavé, pozitívne? Tak. Ja vám poviem taký jeden príbeh, keď ste spomínali, že niekto splodí dieťa opité pod stolom a tak. Ja som tu ďaká pani Holubkovej, mám adoptívneho syna. Myslím si, že ten takým spôsobom možno aj bol splodený. A myslím si, že tu vatu jeho sa snažím stále vyplniť, aby tu vatu nemal. Je to možno, že je vychovaný trošku retro, možno trošku dopredu. Ale myslím si, že je to preto o tom, to je jedno, či je ten vesmír obrovský, veľký, či je to Slovensko, či žijeme za hranicami, či žijeme tam, či pozeráme seriály, ak takisto nepozerám. Hej, a vyplňam si tú vatu ináč, sa priznám. Ale aj na tom by som možno presne povedal, že by som to zakončila tou ľudskosťou. Že tú ľudskosť máme možno presne každý niekde inde. A tú ľudskosť možno máme niekto v sebe, ktorú nevieme pomenovať, a možno niekto tú ľudskosť nám dá druhý. Že my nebudeme vedieť, že je to ľudskosť, ani to nevieme pomenovať, ani sa nemusíme nad tým zamýšľať, ale proste to tak je a je to tak urobené. Vyplníme si tá vatu, ako to si vyplnili dnes. Tak ďakujem. Tak to boli pekné sa na záver. A tak si môžeme skončiť tým, že my máme spoločne nejakú ľudskosť. Môžeme veriť a môžeme mať nádej, že tá ľudskosť v nás a ľudskosť v našom okolí, že jej bude viac. A ja vám ďakujem pekne, ďakujem Soni Holubkovej, ďakujem Jožkovi Koleniakovi, Ďurovi Rajmanovi. Ako ide pán Kohn, po ulici stretne pani Greenovú a vraví: Dobrý deň, pani Greenová. Dobrý deň. Pani Greenová, hľadám sa, len niečo nestalo. Áno, stalo sa. Pani Greenová, čo sa stalo? Po vašej poslednej návšteve u nás sa nám stratila takáto malá strieborná lyžička. A čo ste ju nehľadali, čo ste ju nenašli? Našli, ale zlý pocit zostal. Veľmi dobrý literárny výstavník, také sa mi veľmi páči.